nie je to prirodzené takto krmiť deti. Poďme naspäť ku prírode, lebo tu na nie je lepšia odpoveď. Ja sa dneska dotknem strašne veľa žien, keď pôjdem proti tomu nedojčeniu a otvorím im rány, ja to viem, lebo oni si to nechcú priznať, ale oni majú tam tie miesta, kde ich to zabolí. Jana Mekyňová je uznávaná slovenská laktačná poradkyňa. S odbornosťou a rešpektom k prirodzenému vývoju dieťaťa pomáha mamičkám zvládať dojčenie. Ja tam vidím traumy u tých starších žien, ako som ja a možno staršie, keď nedojčili. Tam bolo veľké percento nedojčiacich žien. Čo pociťovali, že nedojčili? Tam bol hnev, strach, smutok, frustrácia, nedostatočný vzťah s tým dieťaťom. Do toho umelého mlieka sa umelo pridával melamín. Aj deti zomreli, veľmi veľa detí, to boli tisíce. Ale musíme to chrániť pred tými najmenšími deťmi. To je krásny príklad, ako to nemusím robiť, keď dojčím. Nebudú mať tie deti nejaké trvalé následky z toho, nie? To my nevieme. Vy možno máte vedomosť o nejakých takýchto štúdiách, ktoré porovnávali dojčené a nedojčené deti? V podstate sa nemôžu možno dojčiť 2% detí na svete. A koľko sa nedojčí? Čo vieme povedať k jazyku? Veľmi dôležitá vec. Ovplyvňuje to dýchanie, postavenie krčnej chrbtice, postavenie zubov, kazivosť zubov, veľkosť nosových otvorov, hltanu. I toto sme nepovedali, to je dôležité. 500 z vás už tento september zažije prvý Troška event. Príď a zažij deň, kde stretneš 8 výnimočných hostí z oblasti zdravia. Profesor Oravec, Ernest Caban, Vlado Rožko, Diana Mozoláková, Jaroslav Ľahký, Vlado Zlatoš, Viera a Nil Dudmanovci a Daniela Maťuchová. Ak sleduješ Troška, vieš, že toto nebude povrchné. Rezervuj si svoj listok už teraz, pretože kapacita je obmedzená. A ja sa už teraz teším na naše stretnutie. Priatelia, na tomto kanáli prinášame rozhovory, ktoré pomáhajú rodičom vychovať zdravé, silné a spokojné deti. Práve preto vznikol aj tento Troška s odborníčkou na dojčenie Janou Mekyňovou, ktorý si môžete pozrieť v plnej dĺžke zadarmo. Jediné, o čo vás žiadame, je odber. Vďaka tomu budeme môcť pokračovať na našej misii aj ďalej. Partnerom tejto epizódy je Olej pre zdravie. Jana Mekyňová, vítajte opäť v Troškaste. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že sa nám konečne podarilo stretnúť. A tá naša prvá epizóda vyvolala veľké reakcie a hlavne veľmi veľa pozitívnych, ktoré vo mne stále rezonujú. Som veľmi rád, že sme tú jednotku natočili a určite ľuďom odporúčam, ak ju náhodou nevideli, nech si idú pozrieť. Každopádne cítil som však, že potrebujeme ešte ako keby doplniť tú tému o nejaké ďalšie veci. A ja začnem takou novinkou, že som zachytil, vlastne to sa stalo niekedy začiatkom roka, tuším, že február, že boli stiahnuté nejaké šarže umelého mlieka z trhu, že sa tam niečo stalo. Viete mi o tom povedať viacej? Áno, boli to vlastne najväčšie firmy sveta, ktoré sú najväčšími producentami umelého mlieka. Zaujímavé bolo na tom to, že boli to dve ako keby konkurenčné firmy. Tu je pekný dôkaz toho, jak to robia na tých istých miestach. A zistilo sa, že vlastne externý dodávateľ nejakého oleja nemal vlastne zachytenú túto stránku a dostal sa do sušeného mlieka, do tých ako komponent, obsahoval Bacillus cereus, ktorý je sporoformný, termostabilný, čiže ho neviete zničiť varom. A vlastne keď spora sa dostane do vhodného prostredia, tak vlastne sa uvoľní a toxíny z nej sú veľmi škodlivé, veľmi pre deti. Hej? Oni sú nevyvinuté, takže napadajú vnútorné orgány, obličky, spôsobuje to dehydratáciu. Napadá to vlastne mitochondrie v bunkách a spôsobuje až apoptózu buniek. Je to veľmi nebezpečné, vyskytuje sa všade v prírode, ale musíme to chrániť pred tými najmenšími deťmi. To je krásny príklad, ako to nemusím robiť, keď dojčím. Toto je nádherný príklad, ako sa to po celom svete na jedno miesto to musia doniesť a ste závislí od nejakého človeka, cudzieho muža, od cudzích firiem, o ktorých neviete, kde oni to skladovali, jak to tam doniesli, neviete nič. Takže to je ako pekný príklad to bol. A išlo to deň po dní, každé 4 dní tam bola nejaká iná firma. Bolo to pekne vidieť, jak je to na pár miestach. Okay. A zaujímavosť, poviem takú zaujímavosť, zhodou okolností som v tej dobe mala aj takú maminu, prišla ku mne, však ku mne chodia deti s umelými mliekami, snažíme sa to dávať preč. Ona sa mi rozplakala, že ona tú šaržu našla doma a už bola skoro zjedená. Viete, aj s tým musíte pracovať potom, ako jej to povedať. Bola viac motivovaná z toho odísť, lebo videla priamo, čo to spôsobí, že to nemáte pod kontrolou jednoducho. No ale
nebudú mať tie deti nejaké trvalé následky z toho, nie? To my nevieme. Viete, keďže poviem to tak, ako oni sa z toho vyliečia, všetko je v poriadku. Ale keďže vieme, že ten toxín napadá aj vnútorné orgány obličky, vy máte určitý počet nefrónov, to sú obličkové bunky, máte ich 2 milióny. A vy s každým liekom, s každým nejakým zásahom do organizmu, vy o nich prichádzate a vy neviete, kedy to bude zlomové, koľko vám ich treba na to, aby ste dožili dobrý, kvalitný život. A to 2 milióny, to ste dali akože metaforu, alebo fakt? Nie, je to... približne máme 2 milióny nefrónov a my s každým použitím nejakého lieku, keď si nedáme pozor, nezapijeme dostatočným množstvom vody, my o to prichádzame, hej, postupne. Jasné, keď ich máme veľa, tak to necítime, hej, že by bol nejaký problém. Ale keď už ideme životom, vy neviete, plasty, mikroplasty sú v jedle, všade, vo vzduchu. My proste ochudobneme ten svoj život už len tým, že tu sme. Je to jednoducho súčasť nášho života. Tak budem si to tam aktívne prispievať k tomu, keď viem, že tomu viem zabrániť. Mi to prípada ako hlúposť. Si nechať Dobre, keď sa takéto niečo stalo, tak ja som akože zachytil, že na stránkach Úradu verejného zdravotníctva, že to tam bolo, že jednoducho aj dokonca vypísali tie šarže tých jednotlivých aj značiek, aby si ľudia dali na toto pozor. Ale keď sa takéto niečo stane, tak ja bych nenapadlo, že však toto sa musí dostať na súd, nie? V Čechách sa dostalo. Česi, IPFAN, zástupcovia českej organizácie, ktorá je medzinárodná IPFAN na svete, tak oni podali trestné oznámenie na tieto dve firmy, budem ich menovať, čak je to verejné Nestlé a Danone a bude sa to ďalej riešiť, dokonca sa môžu ľudia prihlásiť, ktorí mali problémy, ak majú dokumenty o tom, že majú tie šarže doma, tie krabice, ak majú dokument o tom, že to spôsobilo deťom nejaké ťažkosti, laboratórne výsledky, tak sa môžu s tým prihlásiť. A to je to, na čo sme prišli. Ja stále sa zaujímam o to, na čo sme neprišli, že sa niekto o niečo nezaujíma, že sa niečo nepreukázalo, že tam ste videli treba značky zvrácania, ale niečo sa môže prejavovať skryte. Proste nie je to prirodzené takto krmiť deti. No, je to jednoducho tak. Ja verím, že už sú tie šarže preč a že už nič takéto podobné ďalej tam sa nevyskytne. A že hlavne, že tie detičky, ktoré to jednoducho mali, aby nemali z toho nejaké trvalé následky. No. Netreba sa už potom bičovať. Hej? Ale je to poznanie, že ak to viete ešte urobiť inak, ak viete z toho zísť, ak viete nájsť pomoc, tak je tam o čo bojovať. Hej? Je to také ako také memento. Tej pani sa to nakoniec podarilo, hej, tá, ktorá ale mala veľkú motiváciu. Tam bolo krásne vidno, ako vám príde niečo do života, že možno keby toto nemala, tak to nechá tak. Ako ten strach motivuje. Áno, ale niekedy môže byť aj paralizujúci. Ju to motivovalo k tomu, lebo už som povedala, nejdeme sa tomu venovať, ideme krok po kroku, zmeníme to, musíte ísť k ľude, nesmiem ja na ňu tam navaliť, aká je to zlá matka, čo všetko zle urobila, vidíte toto, lebo ste to dali, to vôbec, to musí byť úplne iný postup. A vy ste mi spomínali, že takéto veci sa proste dejú čas od času, a vy ste mi hovorili ešte dávnejšie, keď sme spolu sedeli, že niečo obdobné sa stalo v Číne, nejaká melaminová aféra. To bola melaminová aféra, neviem, či to bolo 2013, alebo ktorý to bol rok veľmi dávno. A tam aj deti zomreli, veľmi veľa detí, to boli tisíce. A vlastne išlo o to, že do toho umelého mlieka sa umelo pridával melamín, pretože zvyšoval ako keby umelo bielkovinovú hodnotu toho umelého mlieka a keď prechádzalo skúškami, tak malo dostatočnú bielkovinovú výživovú hodnotu, ale v podstate to bolo nahradené, tá normálna bielkovina bola nahradená tým melamínom. Takže áno, presiahli hranicu a vtedy tie deti zomreli. Tuším, že to poškodzuje obličky alebo niečo. To je to, čo vy neviete. Keď je to pod hranicou, tak je to ako keby v poriadku, že to mlieko je ako bezpečné, nezávadné a neznamená, že je vhodné. Len prežijete na ňom, poviem to tak, ako to vnímam. Hlavne si myslím, že málo kto sa o tomto potom dozvie, lebo to sú proste gigantické spoločnosti, ktoré toto majú a tam vieme, že mimosúdne vyrovnania vôbec nie sú raritné. To je normálna vec, takže treba vzdelávať a treba ľuďom stále pripomínať, že minimálne v tejto oblasti to dojčenie je to najprirodzenejšie. A mne to príde také, ako že sme sa o tom bavili vlastne v prvej epizóde, že také, že
prečo sa vlastne o niečom tak samozrejmom, ako je dojčenie, musíme baviť. Ešte stále je to také, že vy to tým ľuďom musíte vysvetľovať, že halo, toto bolo od Stále. prírody dané a musíme... Stále. A niekedy som si teraz uvedomila vlastne, že ja nemám to v moci. Že stretneme sa na 2 hodiny, ale ja zistujem, že toto, čo ja tam hovorím, že už to nestačí. Tá žena má inak nastavenú myseľ, že toto by sme mali robiť dávno predtým, desiatky rokov predtým. Ona to mala vidieť v spoločnosti. Ona nemala mať možnosť v Dračikovi alebo v detskom obchode si kúpiť babiku s fľaškou a s cumlom, že to je dávno ďaleko, lebo ja nedokážem zmeniť myslenie tých ľudí v tej chvíli, lebo ona ku mne príde s problémom. My už riešime problém, ona je pod tlakom, v strese, do toho vstupuje celé to jej okolie, ktoré s dojčením má veľakrát zlé skúsenosti a obrátia to na to, že vlastne nič sa nestalo, všetci ste tu, dokonca máte vysokú školu, takže je to vlastne ako keby dobré. A ona je jednou nohou stále v tom, že veď sa nič nestane, keď nebude kojiť. A ja keď na ňu vybavne v tej chvíli s tým, čo všetko je na tom zlé, ja ju dostanem niekedy ako keby pod tlak. To je to, čo vidíme potom v spoločnosti, že vidíte, najmä muži povedia, že to je kult dojčenia teraz, alebo niečo také, tak si to nazývajú. To nie sekta to tiež nazývajú. Sekta a podobne. Ja tam málo času. To je, že ja nedokážem zmeniť jej myslenie. Čiže ja to zmením u tých ľudí, ktorí boli tak nastavení, sú prírodne nastavení, išli už v rodinnom mode takom, že by jej chceli, alebo treba sa jej nedojčili, ale intelektom to vedeli zmeniť, že si o tom veľa načítali, uvedomili, hýbu sa treba z tej oblasti. A tam vidím, a niečo sa im nepodarilo, dostali zlé informácie, veľakrát v pôrodnici, a to poviem tak, ako to je, lebo to vidím. A oni chcú, tam tá motivácia je veľká. A keď zvolíme taký dobrý spôsob, že na každého trošku iný, niekto potrebuje rýchlejšie, potrebuje vidieť výsledok, s niekým musíte pomalšie, tak tam sa to podarí. Ale mne sa to nepodarí u ľudí, ktorí o tom nie sú úplne silno presvedčení a prídu ku mne len tak, lebo tak im to poradil niekto, že však chod tam, keď nekojíš. A ja to vidím, to je pre nich len uľava svedomia. Ja to viem už niekedy vopred, že jednoducho pokúsim sa, ale sa nedohodneme. Hej? A áno, ona potom vyjde taká pani a povie, ale som aj bola, aj mi to nepomohlo, je to zbytočné. Toto sú tie škodlivé veci spoločnosti. Vtedy by mala o tom mlčať nie v zmysle, že pochybila, ale v zmysle, že ostatné ženy to môže ovplyvniť negatívne, keď oni budú na hrane, keď budú mať ako keby nejaký problém, ktorý problém vôbec nemusí byť, to môžeme za chvíľku povedať, ale ona keď uvidí túto ženu, ale však aj ona bola, aj zaplatila a jej nepomohli, tak si povie, tak ani ja nejdem. Uh-huh. Toto je to, že vždy to treba vyskúšať. A možno aj viac ľudí. Možno aj viac poradkín, lebo ja nemusím sadnúť každému, ja som s tým totálne zmierená, ja som nejaký človek, nejakú výbavu, mám nejaký spôsob práce, nejaký iný prístup, ktorý mne funguje a ja nemusím všetkým ulahodiť. Tak keď to niekto hneď vie, nech to nevzdá, nech ide ešte ďalej, nech nájde iný typ. Ale nie taký typ poradky, niektorá povie, ale tak u vás to nejde, lebo stretávam sa aj s tým. Nikdy to nemôžem povedať. Platí to zlaté pravidlo, že s kým si, taký si. To znamená, že jasne, že títo ľudia nás, hlavne za naše najbližšie okolie, nás nesmierne ovplyvňujú. Ja viem si predstaviť, že žena, čerstvá matka, áno, ktorá je proste v okolí, kde nikto nedojčí, tak je veľmi náchylná k tomu, aby spadla tiež k nedojčeniu. Áno. No, takže áno, ale áno, keď sa zase dostanem k tej otázke, že prečo, že prečo dojčiť, tak ja si myslím, že každý by odpovedal, lebo je to proste prirodzené. Áno. Ale aj my tu často rozoberáme nejaké veci, že čo možno najviac podložené vedou. Tak vy možno máte vedomosť v nejakých takýchto štúdiách, ktoré porovnávali dojčené a nedojčené deti? Tých štúdií je milión. Za dojčenie, proti dojčeniu. To sú kúpené veci. Hej. Podľa mňa vždy, keď to vidím, že som napríklad natrafila na takú štúdiu pred časom, neviem už presne, je to dohľadateľné, že deti, ktoré boli krmené umelou výživou, tak majú nižší výskyt rakoviny hrubého čreva. To nemôže byť pravda, je to nemožné. Hej. Ale to keď vždy štúdiu, jak nadizajnujem, tak to z nej získam. Hej, tak. Ale tu poďme naspäť ku prírode, lebo tu na nie je lepšia odpoveď. Proste sme primáty,
Naše deti sú mláďata vyšších primátov. Primáty sa dojčia, tu sú proste cicavce. Príroda s tým počíta. Nebude cicať, nebude dostávať mlieko od tej matky, vyjde z toho iný výsledok. To umelé mlieko je náhrada na prežitie. Toto je proste tak, kto s týmto bude bojovať, nemôžeme tu debatovať, o tom sa nedá debatovať. Môžeme debatovať o tom, ako to urobiť. Alebo keď to nejde, alebo keď sú deti, ktoré nemôžu to materské mlieko prijímať, o tom môžeme debatovať, že tam sú na mieste tie firmy s umelým mliekom, ale to je ako liečivo. Nie, že my to tu máme v supermarketoch. Inak, teraz som čítala takú zaujímavú, že kde je najväčší podiel prístupu umelého mlieka pre deti, tak to sú supermarkety, vôbec nie lekárne, alebo nejaké špecializované miesta, ale supermarket. Čiže je to ľahko dostupné. K tomuto prídete k tomu, ako to niekedy to aspoň na predpis bolo, viete, toto by bolo už troška iné. A zase by sme tam potrebovali mať všetkých charakterných ľudí aj na miesta, kde sa to predpisuje, hej, aby to došlo. To je úplne evidentné, deťom. že je proste z toho správny biznis. Jasné, to je úplne že evidentné, keď vy vlastne takéto niečo, úplne, že, lebo koľko razy, ja viem aj o tom, že existujú normálne, že plnohodnotné náhrady výživy. Napríklad stravy pre onkologických pacientov a tak ďalej. Častokrát sú tie veci na predpis. Vždycky sa dá zohnať, nehovorím, že nie, ale častokrát sú tieto veci na predpis. A zrazu tu máme, že náhradu niečoho tak esenciálneho, niečo tak strašne dôležitého, čo je prvá strava v živote jednotlivca, ktorá dosť pravdepodobne determinuje celý zvyšok jeho života. Tak to je v pohodičke. To hoci kde si kúpite. Presne tak. On je absolútne nezrelý. A my tam prídeme s nejakým umelým mliekom od kravy, tak ja neviem, no tak to je úplne iné zloženie má tá krava. To je nám najvzdialenejšia zo všetkých hospodárskych zvierat. A my len preto, že vyprodukuje 9-10 litrov, tak to ideme tam dávať, ideme to ako ešte to zabalíme do obalu, že to je ešte dokonca lepšie, lebo toto, že sú štúdie, nemôžete sa ani vyhnúť tomu, nemôžete mať pustenú televízor, aby ste to nepočuli, jak je to strašne super a vysmiatá matka, šťastné dieťa, čiže na to som špeciálne už alergická. Prečo by dojčiaca matka mala byť nešťastná, viete, alebo šťastné brúško, či neboľavé brúško, šťastné dieťa, ako keby pod Prahou vám podsúvajú, že keď budete dojčiť, vaše dieťa bude bolieť brucho, viete, alebo také veci. A potom oni plačú z rôznych dôvodov, tie deti. To bolo veľmi vtipné na tom, že do toho nášho podcastu, keď YouTube vkladá nejaké reklamy, tak boli tam aj reklamy presne na umelé mlieko. Vždy to urobia. Ako presne, vždy to urobia. Vždy tam prídu a určite aj v tomto bude nejaká taká reklama nech na to. to tam dajú. Aj tak to nič nezmení na tom, že je to hlúposť a môžu tam dať neviem aké vysmiate, ale funguje to na tých ľudí. Toto je na tom najhoršie, že ja si sem tam tak sadnem aj na námestie. To stačí si sadnúť hocde do mesta a vy pozeráte. Ja nevidím dojčiace deti rôznych vekov, rôzneho veku, že tu mám kojenca, novorodenca, bežiace dieťa. Stane sa, ale je to rarita. Nie je ich väčšina. Nemusím čítať štatistiky, aké my máme dojčené deti, aké percento nemáme, lebo tam nie sú, nenachádzajú sa. No aké sú tie oficiálne štatistiky? Viete, vychádzajú z pôrodnice a povedia minister asi pred 4 rokmi, ja už to teraz moc nečítam, lebo viem, že to nie je pravda, vystupí, že máme krásne číslo, máme 98% dojčených detí pri výstupe z pôrodnice. A to nie je pravda, lebo na papieri to sedí, lebo ja som s tou maminou v živote nemala dieťa na prsníku, ale v správe mala napísané, že dieťa odchádza dojčené. Alebo keď už nevedia, tak dajú po prípade dokrmiť formulou, ale to je pre ňu aký nejaké nastavenie, viete, po prípade. Čiže to je vyslovene, že taká manipulácia štatistiky. Áno, určite to nie je čisté. Svetovo vieme povedať, že celosvetovo v priemere sa dojčí do pol roku veku detí okolo 37%. Ja neviem, nakoľko tomu môžem veriť, ale keď si zoberieme zase, že musíme ísť rozvinuté a rozvojové krajiny, v rozvoji sa dojčí viac, rozvinutých menej, takže to percento bude u nás klesať v tom akože lepšom západnom našom svete s tou medicínou. Nezaznáva medicínu, musím to povedať. Ako pokrok je super, musí mať hranicu, nesmie ísť všade. Nesmie ísť aj tam, kde ho netreba. Však ale ten pokrok práve sa môže aplikovať aj na to samotné dojčenie, či už vlastne vo forme toho vzdelávania, či už tých
neviem, kde by ste vy možno začali, či už u malých detičiek, alebo u tínedžerov, ale určite skôr. V celej spoločnosti. To je presiaknuté celou spoločnosťou od hračiek, od mám, lebo tie mamy, ktoré nedojčili, si zoberme, že my vlastne od 50. rokov sa vlastne vôbec skoro nedojčí. Bol nástup tých pôrodníc, teraz sa prešlo na tú 3-hodinovú rutinu v tej pôrodnici. Tie sestričky, keďže sa aj rodilo veľa detí, ja som napríklad husakové dieťa, tak tam bola tá rutina, však viem, ako to bolo. Na noc sa deti brali, aby nemali s nimi teda tie problémy, tie sestričky mali ich tam pod ohľadom, naštopkali ich tými fľašami. Tie mamy sú vlastne moja mama, ostatné mamy, oni sú stále tu, oni nezmizli. A ja som tu, keby som sa tomu nevenovala, ja možno tiež idem v mode, tom, čo mi povedali moje okolie, moje mamy. Čiže oni sa tu vyskytujú. A my potrebujeme aj im to povedať, že nemali ste to dobré a teraz potrebujeme to opraviť. Často tie ženy tým trpia. Ja toto vnímam veľmi a asi tu by som možno aj začala. Ja tam vidím traumy u tých starších žien, ako som ja a možno staršie, keď nedojčili. Tam bolo veľké percento nedojčiacich žien. A oni sa s tým ako vyrovnávajú rôznymi spôsobmi. Tak, jak sme ľudia rôzni, vyrovnávame sa rôzne. Niektoré pomáhajú svojim dcerám, ktoré teraz majú deti, lebo povedia, mne sa to nepodarilo, my sme nemali tú pomoc, tak je ako super, že ty ju máš, ale drvivá väčšina sa s tým vyrovná inak. Oni povedia, ale čo, ani my sme nekojili, a pozrite sa, aký ste pekní, vysokú školu máte, všetko je super. Aj toto je ukazovateľ dobrého života, to podľa mňa nie je, či mám vysokú školu alebo nie. Hej, ale ako pristupujem ja ďalej k deťom, ako ich učím, aký sme zdraví. Sme zdravý národ? Podľa mňa nie sme zdravý národ. Keď sa pozrieme okolo, tak tu by som tiež začala. V Troškaste sa snažíme otvárať témy, ktoré považujeme za dôležité. A štítna žľaza medzi ne určite patrí. Veľa ľudí s ňou má problémy a často končia na liekoch, ktoré musia brať dlhodobo alebo do konca života. Aj moja manželka mala problémy so štítnou žľazou a preto som hľadal niečo, čo by riešilo príčinu. Tejto problematike sa detailne venoval dnes už zosnulý profesor Ivan Turjanica, ktorý vyvinul tento olej Fortuna Vitae. Je to olej obohatený o organicky viazané formy jodu, pričom jód je jeden z kľúčových prvkov pre normálne fungovanie štítnej žľazy. Ak chceš podporiť štítnu žľazu prirodzenou cestou a začať pri jednej zo základných vecí, ktorú potrebuje pri jóde, odporúčam ti tento olej. Navyše ty ako náš poslucháč ho môžeš získať s 10% zľavou na webe www.olejprezdravie.sk, zadaj zľavový kód TROSHKA a zľava je tvoja. Čo by som ja chcela, lebo ja viem, že ja sa dneska dotknem strašne veľa žien, keď pôjdem proti tomu nedojčeniu a otvorím im rány, ja to viem, lebo oni si to nechcú priznať, ale oni majú tam tie miesta, kde ich to zabolí. To, že si to nebudeme všímať, to, že povieme, že to vlastne nevadí, tak to nezmizne. Musíme na to posvietiť baterkou doslova, každá jedna za seba, povedať si, kde som urobila tú chybu. Ale to platí s každou traumou. S každou. A toto je obrovská, to je medzigeneračná. A posúva sa na ďalšie deti. Posvietiť na to doslova, nejak to spracovať, povedať si, nemala som tu pomoc, nebudem sa tu teraz bičovať. Ale tam to končí a teraz všetky generácie, ktoré prídu po mne a my už tie znalosti o tom máme, čo sme tým urobili, ako škodíme tým deťom. My sa musíme zastaviť a všetkým ďalším pomôcť. Toto je ich obrovský vklad do spoločnosti. Čo sa stalo, už nezmeníme. Ale keď oni zmenia pohľad na to, tak môžu pomôcť ďalším. Ja som si všimol v dnešnej spoločnosti, že to funguje takým štýlom častokrát, že ľudia vôbec nerozmýšľajú nad tým, čo rozprávajú. A len proste aby niečo povedali, aby sa mohli ku hocičomu vyjadriť. Proste vyletí niečo z jeho úst, alebo z jej, to je jedno. Nerozmýšľa nad tým, že tie dané slova môžu mať obrovský dosah na dopad života tej strane oproti. Čiže napríklad presne takéto normalizovanie. Ale to platí pri prakticky všetkom. Pri hejteroch, pri milión ďalších veciach dokáže človek ovplyvniť fakt, že toho druhého človeka, tie slova majú obrovskú moc. Áno. A teraz si to vlastne tiež uvedomujem, že ste hovorili o tých hračkách, že hračky sú proste flašky, cumlíky, babetka a tak ďalej. A ja som to dokonca videl, že ono to je vlastne aj vo filmoch. Áno, však. Že teraz som si spomenul jeden taký relatívne nový film, kde som nevidel vlastne ženu dojčiť a dokonca som ju ani nevidel v tom filme robiť z tej formuly to umelé mlieko
pre tie svoje deti. Vždycky to robil manžel. Presne, to ste mi krásne nadhodil. Áno. Toto je super. Vrátim sa k tomu, aj k tomu krmeniu z fľaše. Toto je jediná vec, ktorá ja hovorím ženám, hoď sa nerada starám do života ľudí, ako nevyžiadaná rada, keď niekoho nepoznám, sa k tomu vrátim, ale teraz ste mi ten film pripomenul. To sú podprahové veci. Pozerám napríklad taký seriál český a tam je jedna vyšetrovateľka, teraz porodila a je v robote a kolega sa jej pýta, no nemáš ty byť doma, keď ty máš to malé dieťa, a ona odpovie, teďkom sem kojila, tak mám na 4 až 5 hodín. Podprahovo dala informáciu, že vlastne je normálne 4 až 5 hodín nedojčiť dieťa. Aj také deti neexistujú. Toto nie je normálne. Čiže tá žena, ktorá doma bojuje trebárs s dojčením, len s tým, že si povie, je tam nejako často, to tak nemôžem, tak jej znova vybehla nejaká normalita, konštrukt spoločnosti, že toto je normálne. Čiže ona si povie, tak ja mám predsa len asi málo mlieka. Alebo vidím podcast lekárky, pediatričky, ja to tu kľudne poviem, a vzadu za sebou má veľkú, obrovskú tapetu, ide nám niečo rozprávať a na tej tapete sú dojčenské fľašky zo všetkých tapiet, ktoré si mohla vybrať, si vyberieš s dojčenskou fľaškou, to je pod prahou vám to posúva a rovno odborník, že to je v poriadku. To sú veci, ktoré my si myslíme, že telo nevníma. Ono vníma viac pod prahou, ako to, čo vidím, počujem. A toto sa stáva normalitou, konštruktom. A teraz mám pani, ktorá porodila, bola nastavená na to, že bude dojčiť všetko dobre, ale nestretáva sa to s tým, čo vidí, počuje. Teraz jej niekto povie, môj bol nakrmený za 10 minút, to nejako dlho, daj mu tú fľašu, bude ti dobre spať. A jej dieťa nerobí nič zlé, len je často na nej a častejšie sa dojčí. Čo je častejšie? Každú hodinu, hodinu a pol, pre ňu už je to často, lebo ona počula aj v pôrodnici, že to má byť každé 3 hodiny a len 10 minút. Čiže ona sa vymyká tej šablone, čiže čo to pre ňu znamená? Má málo mlieka. A to nie je pravda. Ona to má v poriadku. Tá spoločnosť to nemá v poriadku. Toto je to. Vlastne, keď sa ja stretávam s tými ženami, tak vlastne s odstupom času si uvedomujem, že ja ich len učím rozoznať, čo je v poriadku, že oni mi volajú s tým, že či toto je ešte normálne, ale oni mi zavolajú problém. A to, čo mi povedia, nie je problém. Toto je celé. My ich musíme naučiť, že to, čo máte, že máte nosiť deti, že s ním spíte, že v noci vám nechce sám spať a že ste stále hore a keď ho položíte k sebe do postele, tak budete spať dobre. Že to je normálne. Toto je. My ich učíme normalite. Ja môžem vlastne povedať z mojou skúsenosť osobnú, že mám vlastne 2 deti a obidve dojčené, chvála Bohu, vďaka vám aj, ale určite vďaka tej obrovskej odhodlanosti mojej manželky, aj mňa, my sme to jednoducho chceli. Každopádne, čo som chcel povedať je to, že každé bolo jednoducho iné v tomto. Ja nedokážem povedať, že aké boli rozostupy. Ono sa to menilo počas dňa, menilo sa to počas jednotlivých mesiacov. Niekedy to bolo viac, niekedy to bolo menej. Je to brutálne individuálna vec. Ale podľa mňa to, čo je dôležité, je to, že aby tá matka bola vlastne k tomu dieťaťu k dispozícii, keď to vlastne ono potrebuje. Tak. Bo niekedy toto dieťa naozaj nepotrebuje. Si povie, že hlavne keď začne objavovať svet, tak pre ňoho je zaujímavejšie ísť do detskej izby alebo niekde a hľadať veci. Nepotrebuje byť stále pri mame, ale cítim a vnímam to, že potrebuje ako keby ju tak jedným očkom vidieť, že OK, si tu niekde v periférii, si tu niekde v miestnosti, dobre, ja sa môžem sústrediť. Ale vie, že niekde tam je. A podľa mňa to je normálna vec, že vytvárame zároveň pre to dieťa nejaký pocit bezpečia, pretože ja si osobne myslím, že veľmi veľa ľudí tam vonku, čo hlavne trpia nejakými problémami momentálne, tých psychických, či len viac a viac, vnímajú svet ako nejaké extrémne nebezpečné miesto, kde každý sa im snaží len ublížiť. A ja si myslím, že to veľmi úzko korení práve v tomto ranom štádiu jednoducho detstva. A to je zase celé napojené na dojčenie. Čiže si myslím, že a asi sa v tom zhodneme, že to dojčenie je síce nejaký akt, ktorý vidíme vo fyzickom svete, ale ten mentálny, duchovný a psychický svet to má zásadný vplyv. Že ako to dieťa bude vnímať celý svet. Vy vytvárate, tá mama si s tým dieťaťom vytvára neviditeľné púto. A to sa deje cez to, že jak ona ho drží na sebe, nosí ho, dojčí ho, ona nemusí rozmýšľať, koľkokrát ho vlastne nosila, lebo ho dojčí.
Jak dieťa krmíte z fľaše, vy už si nevšimnete, už je položené tam, už detko drží fľašu, teta nejaká, hoc kto drží fľašu. To dieťa sa stále díva na niekoho iného a veľakrát je položené v postielke, kde si v nejakom kontajneri, sa to nazývajú už kontajnerové deti, lebo tu sú v sedačke, tam sú v kolíske, tam sú v postielke, furt sú desi položené a oni nie sú na ľudskom tele, majú byť na tej matke, tak to príroda zariadila. A tam sa vytvára to puto, tam sa vytvárajú tie receptory v amygdale pre oxytocín, kde to dieťa sa cíti v bezpečí a presne zachádza to do celého života. My tu riešime generačné traumy, každý má z niečoho traumu, boria sa s tým psychiatri, psychológovia hľadajú. Ja málo kedy počujem, že by išli do toho obdobia raného veku, do dojčenia. Vždy to hľadáme ďalej, ale tam je základ. Jasné, keď sa potom nestarám, tak bude aj inde problém, ale tam je ten bazál základ, nad ktorým ja nemusím rozmýšľať, mňa tým príroda vybavila, to je inštinkt. Ďalšiu vec, ktorú chcem povedať teraz, lebo jak ste to tu začal rozprávať, som vás počúvala. Toto bol krásny obraz toho, jak vy ste popísal celú vašu rodinnú situáciu, fungovanie, jak vy ste povedal, vnímam to, že musí byť na dosah. Toto je môjim cieľom, aby sa všetky ženy, otcovia, aby toto rodiny pochopili, že vy si to máte odsledovať. Že ja tu nemám prísť a povedať, tak toto bude, 5 rokov sa má kojí, 3 roky, koľko rokov, lebo to je súťaž medzi matkami, to je zase zlé. To nám vytvára tábory. Ale vy si to máte sami urobiť podľa seba. Vy ste tu krásne popísal vašu rodinnú situáciu. Keby tu sedel niekto iný, popíše možno inú. Niekto chodí viac na výlety, niekto chodí viac k moru. Každý bude žiť svojim životom, ale to vy ho viac vnímate. Toto je to, lebo ho necháte žiť. Ale žije kolo vás, on má žiť vašim životom. Jak vy ho budete ovplyvňovať, to je vaše dieťa. Toto bol nádherný obraz, som vám preto do toho vôbec nevstúpil. To bolo veľmi pekné. Ďakujem. Tak toto má byť. Áno, a to je zasa, treba povedať, že u nás, to teda malo kto vie, že to bolo gigantické množstvo úsilia, aby to bolo, lebo mňa obidve deti sú vlastne predčasne narodené. Áno. A vy to veľmi dobre viete, že sa nechceli proste prísať, že to bolo obrovský boj. Ale ja vďaka tomu dokážem podľa mňa tvrdiť, že keď sme to dali my, presne. tak to vedať fakt, že áno, nechcem každý. povedať, že každý, hej, lebo ja nerád zovšeobecňujem úplne pre každého. Ale to je to fakt iba o tom, ako sa človek jednoducho nastaví. Tomu postaví, a tuto je presne tá, že tu ako keby vychádza ďalšia otázka, že čo to znamená, keď žena povie, že skúsila som všetko a jednoducho to nejde. Že čo je za vás fakt, že tá hranica, lebo aj vy ste hovorili si aj v predchádzajúcom rozhovore, že jasné, že ste paradoxne vďačná za umelé mlieko, pretože zachránilo život mnohým deťom, ktoré by fakt, že možno o ten život prišli, pretože buď ženy alebo matky neboli edukované dostatočne, alebo naozaj vznikol nejaký problém, kedy dojčiť nemohli. A čo to vlastne znamená? Kde je tá hranica, že OK, potiaľ to je to výhovorka a odtiaľ to je to fakt, že je legitímne. Aj by som to poopravila, možno nevďačná za umelé mlieko. Ja by som bol možno dneska už aj zrušila tie firmy, už to poviem inak, lebo zase máme veľa žien, ktoré majú aj nadprodukciu toho mlieka a vedia byť darkyne. Čiže vlastne, keď si to tak zoberiem, že ale máme tam deti, ktoré nemôžu prijímať umelé mlieko, napríklad s galaktózemiou, tam je na mieste, hej, ale to je promile, materské mlieko musia umelé. A to je promile na svete. Čiže tam by bolo to umelé mlieko vhodné, ale ostatné všetky deti v podstate sa nemôžu možno dojčiť 2% detí na svete. A koľko sa nedojčí? Čiže čo je tá hranica, že kedy urobila všetko? Je tam viacero takých faktorov, ktoré vstupujú do toho, že ona nedojčí. Môžu tam byť zdravotné, napríklad má problém so štítnou žľazou. To nie je problém, lebo jej vieme natitrovať dávku toho lieku, aby mala vyrovnané hormóny štítnej žľazy. Ten nám negatívne ovplyvňuje spúšťací reflex. Znamená, že dieťa aj saje, ale nespúšťa sa nám oxytocín. Oxytocín je hormón, ktorý je taký prvý, to už vrátime sa na začiatok trošku, ktorý nám vlastne dáva mozgu vedieť, že dieťa je tu, žije, saje,
tak spustí oxytocín, oxytocín je hormón, ktorý má schopnosť zmrštiť hladké svalstvo. Hladké svalstvo máme v maternici, vo vnútorných orgánoch a tu okolo tých alveolov, tých mechurikov, kde sa to mlieko vyrába. No a ono to zmrští a vlastne tomu dieťaťu to ľahšie tečie. Zároveň s tým každým zmrštením, s tým oxytocinovým reflexom, tým spúšťacím alebo letdown, každý to nájde inak, sa nám dvíha hladina prolaktínu. Čiže čím ja viac prikladám dieťa, a dobre, že aj pije, tak tým pádom dvíham hladinu prolaktínu viac a viac. A ja keď mám problém napríklad so štítnou žľazou, tak mám negatívne ovplyvnený tento spúšťací reflex. Je to problém v dnešnej dobe? Nie je, lebo viem nastaviť hormóny tie. Čiže mám vyriešený problém. Ideme ďalej, kde môže vzniknúť problém. Môže mať žena pretrváš policistický ovariálny syndrom, ale zase, ak ma niekto počúva a povie si, ja mám policistický, nemôžem dojčiť, zase to bude len výhovorka, kým to neskúsi. Ja mám veľmi veľa žien s policistickým ovariálnym syndromom a dojčia. Dokonca majú nadprodukciu. Čiže nikdy, ja nepoviem cez telefón, nikdy som to v živote nepovedala, že u vás to nepôjde, vždy to skúsim. Aj keď mi povie, neviem, že čo tam je, že už to určite asi nepôjde, aj mesiac na fľaške. Aj také dieťa som mala, že bolo na fľaši 4 mesiace. Aj kojilo sa. Ja som z toho bola hotová. Proste vždy to treba skúsiť. Čo je pre mňa, že už nemôže, že nič, že sa nedá viac. Lebo keď ideme na to, čo môžem tam ja mať? Menej mlieka, že som pod tlakom v strese. Môžem mať menej mlieka. Viem ja preto niečo urobiť, aby to dieťa bolo na prsníku? Viem. Lebo ak prídem po hranicu, že už viac toho mlieka nedám z nejakých dôvodov, treba zdravotných, a budem dávať dokrm, tak ja ho stále môžem mať na tom prsníku. Ja ho môžem dokrmovať takou špeciálnou hadičkou, je to veľmi jednoduché, na prsníku. Či ono je stále na tej mame. Vlastne pohybuje stále tak, ako ho príroda nastavila. Vytvára tie isté pohyby čeľusťou, ktoré by malo. Čiže saje, vytvára sa mu sánka, čeľusť, mozog. Všetko sa mu vytvára podľa toho, jak by malo. Akurát tam je nejaký doplnok toho umelého mlieka, trebárs. Prídem do obdobia 4 mesiacov, 4-5 dokážem mu dať normálne jedlo a dojčiť ďalej. Čiže prečo nie? To je ten pokrok, o ktorom hovorím. Toto je ono, že prečo sa hneď zdať, že takto robiť nebudem? Prečo by som to nerobila pre to moje dieťa? Ja si zasa, keď vás takto počúvam, tak si zasa uvedomujem, že to je opäť extrémne o tom, že ako to má človek nastavené v hlave. Presne. Lebo ja si osobne myslím, že aj mnohí ľudia, ktorým by možno pediatri povedali, že tuto jednoducho dojčenie nejde, ale keď ten človek to neakceptuje, viete, koľko im to povedia, sedia u mňa? My sme to mali tiež. No. Ja to môžem zase povedať z vlastnej skúsenosti, že my sme mali to, že nám deti nie že nepriberali, na že chudli. Každý jednoducho poradňu, tá váha, keď všetci hovorili, že toto není normálne, jednoducho už musíte dávať to umelé mlieko, jednoducho dokrmovať, musíte. Že keď nie, tak bude jednoducho problém. A aj tak sme jednoducho vydržali a potom začala jednoducho priberať. Áno. Jasné, ale tiež nám vlastne pomohli, ak môžem povedať, že ak mala vlastne tú cievku alebo tú hadičku. Čiže vlastne, aby som to vysvetlil našim poslucháčom, že manželka si vlastne odsela svoje mlieko. Dali sme ho do nádoby. Odtiaľ išla taká cievka, ktorá sa ako keby dala k bradavke. A zároveň, ako bolo dieťa dojčené normálne z prsníka, tak zároveň salo aj z tej hadičky. Čiže ako keby sme takto nejakým spôsobom, že zväčšili to množstvo, ten objem toho vlastne mlieka, čo sme do toho dieťaťa dostali. Každopádne toto tiež trvalo to, ja už si to presne nepamätal, lebo že to je 3,5 roka dozadu, ale tuším, že to pár týždňov, mesiacov to trvalo, keď sme takto fungovali a potom už vlastne bolo 100. Nepamätáte si, koľko to trvalo? Proste ste v tej chvíli robili. Dneska si už ani nepamätáme, koľko to trvalo. Tak to stálo predsa za to, nie? Veď to bolo vtedy. Tak to vtedy robím, dokým treba. Tu k tomu by som povedala, prečo sme to tak robili. Niektoré deti, trebárs je tam disbalans medzi veľkosťou pusiny, nedonosené deti a tým, či vedia uchytiť ten dvorec, kde je to mlieko. Mlieko nie je v bradavke. Bradavka mňa v podstate nezaujíma, ako vyzerá. Pokiaľ nie je totálne invertovaná, a to je málo kedy sa to vyskytuje. Takže my sme čo robili? My sme to vytiahli za to dieťa. Mozgu sme dali vedieť, že to dieťa žije, potrebujeme robiť. A tá mama to urobila. Dala mu to troška ľahšou formou cez tú cievku, ale urobili sme viac vecí. My sme mu udržali, až zvyšovali tvorbu mlieka a zároveň sme ho
neodúčali od satia, od toho primitívneho reflexu, ktorý je potrebný. Bez neho potom už neviem, nahradím ho získaným posturálnym reflexom, tak sa to volá z fľaše, už sa nevie vrátiť to dieťa, to je navždy preč. Takže sme ho udržali. Dieťa zároveň sa inak vyvíjalo, pretože bolo na mame. Ona vedela regulovať teplotu jeho tela, lebo to vie len matka. To ani otec nevie, nikto, keď sú telo na telo. Moc nemám rada to použitie koža na kožu. Dať telo na telo, je to také prirodzenejšie. Čiže ona regulovala jeho teplotu, on bol v kontakte s ňou, to dieťa salo, robilo vlastne všetko, čo malo. Čiže sme to urobili. Prečo by sme to neurobili? Nerozumiem tomu, že prečo mám ísť tam s umelým mliekom? Toto vlastne som chcel povedať, že vlastne ten pokrok, ako keby sa dostal k tomu dojčeniu práve napríklad skrz takéto veci, ako je táto cievka. Ale niekto vám to neurobí. Niekto povie, že je to pre neho ťažké. Ale však ja keby som sa vás nepoznal, tak ja neviem o tom, že takéto niečo existuje, že tu je nejaká takáto hadička. Ale niekomu to aj dáte a to nebude robiť. Povie, že je to ťažké. Tak hej, no. A zase toto treba povedať, že ja samozrejme som experimentoval so všetkým, aj ako otec. Zase nebolo úplne ľahké z tej cievky ťahať to mlieko. Že keď to porovná človek s fľaškou, kde fľaškou to ide skoro... Áno, tam dobre sa tečie samospádom. A tuto to fakt bolo treba jednoducho ťahať. Tak, lenže vďaka tomu sú tam, kde sú. Lebo ťahali, lebo sali, lebo používali čeľusť. Čo používate, to zdokonaľujete. To je so všetkým. Idem cvičiť, keď budem cvičiť na bicepsy, tak ich budem mať veľké. Keď nebudem cvičiť, nebudem. Proste to je tak so všetkým. Sa budem učiť jazyk, tak ho budem vedieť. Sa nebudem učiť, nebudem ho vedieť. Mne to prípada ako bazálne veci, že my sa tu bavíme o bazáloch teraz. Hej, že chcem posilniť ten sací reflex, tak toto dieťa musí robiť. A našiel sa spôsob na svete, ako to robí. A mi potom príde nezmyselné, že to robiť nebudem. Hej, tak je to individuálne. Na každej tej jednej žene je to. Trošku sa ich v tejto chvíli zastanem. Veľmi potrebujú podporu okolia. Veľmi. Manžela, rodiny celej. Manžela asi najviac. Nesmiem jej tam v kuchyni miešať mlieko s nervami, lebo on tu nebude počúvať plač, lebo sa jej to nepodarí. Proste sa jej to nepodarí a nemusí byť zlá mama. Takže my všetci, celá spoločnosť sme zodpovední za to, koľko tu máme my dojčených detí. Všetci. Každý jeden svojím malom k tomu prispievame. Si pekne popísal, bolo to ťažké, museli sme skúšať. No, bolo to akože neprestaviteľne ťažké. No, akože a skúšali sme. Musíme to robiť. Nemôžem hneď povedať, že sa mi nechce. Aj to mi povedia. Opýtam od celé liste. Sa mi nechcelo. Čo tam, viete, to je také príslovie, sa hovorí, že keď nemôžeš, pomôžem ti, keď nevieš, naučím ťa, ale keď nechceš, nedokážem ti pomôcť nejako. To tak proste je. Keď človek nechce, tak to je horšie, ako keď nemôže. No, tak áno, máme aj také, no, tak jak sme ľudia rôzni, sme rôzni. Jasné. Dostanem sa k jednému komentáru, čo bol v predchádzajúcom videu. A tam bolo napísané, že či žena, keď nemôže dojčiť, že či je lepšie prejsť na umelé mlieko, alebo radšej na mlieko krávske či kozie. Umelé je upravené. Je upravené tak, aby to pre to dieťa nebola veľká, obrovská bielkovina. Je naštiepená tam tá bielkovina, je to rozdiel. Ja poviem, čo by som robila ja. Našla by som si darkyňu mlieka. Hej, materského. Či myslíte, keď nemôže prijímať materské mlieko, alebo sa jej nepodarilo rozdojčiť? Neviem, ako to bolo myslené, ale našla by som si darkyňu materského mlieka. Myslím si, že v minulosti ľudia, ak náhodou nejaká žena nemohla dojčiť, tak podľa mňa, k čomu sa uchylili, bolo buď presne darkyňa, ale ak nebola ani darkyňa, kde v dedine, tak asi išli potom kozom. Ale oni aj zomierali, preto mali ľudia toľko veľa detí, lebo tie deti zomierali na všelijaké ochorenie, preto ich mali 10, 12, 15, hej? To je pravda, áno. Ja neverím, že sú ženy, že nevyprodukujú žiadne mlieko. Ja si to myslím, že nie. Čiže keď vyprodukujem aj deci, tak budem dávať, nájdem si darkyňu, keď neviem nájsť darkyňu. Sú banky mlieka. Kúpim si to mlieko.
a budem si ho dokrmovať tou hadičkou na prsníku. Vždy sa dá nájsť spôsob, ako prídem do 4. do 5. mesiaca, ja také ženy mám, do 4. a viete nahradiť jedlom. To dieťa už väčšinou je čulé, skoro sedí. Už aj začínajú deti ako keby skúšať, čo viete, hej, že vy môžete dôjsť a začať mu dávať normálne jedlo. A vlastne sa zbavujete toho umelého. Ale ono môže zostať na prsníku ďalej. Bude prijímať to deci mlieka, to som si to teraz vymyslela, hej, že koľko vyprodukuje. V každej jednej kvapke je niečo, čo nevie nikde inde kúpiť. Prečo sa to tak ľahko vzdať? No dobré, my keď sme napríklad prestali, tak a chceli sme to mlieko nechať, tak my sme prešli na nejaké biomlieko krávské. Dobre. A to už asi bolo, že ja neviem, rok a pol, alebo tak, že dlhšie obdobie. Ono je to tak, poviem to ako to je, keď dieťa začína jesť normálne jedlo, poviem naschvál okolo pol roka veku, lebo teraz zase máme dieťa začína používať strávu, príkrmy sa to volá od ukončeného 6. mesiaca veku. Ja si to nemyslím, lebo ja vidím aj deti, ktoré majú 5 mesiacov, sú čulejšie, ťahajú máme lyžicu, keď je, proste sú pripravené skôr. Niektoré je pripravené v 7. mesiaci. My máme nasledovať tie deti. To nejde o to, a teraz mu idem dávať jedlo, lebo je to dôležité teraz v presnom pomere, každé 3 dní iná potravina. To tak vôbec nemá byť. Preto okolo 6. mesiaca veku, lebo tie deti v 6. mesiaci približne je to vývojový moment, keď začnú ich zaujímať aj iné veci a začnú sa zaujímať, čo vy to tam robíte. No tak ja mu dám jesť, dám mu vedieť, že ľudia jedia, budeš jesť aj ty. Zároveň ho stretávam s inými potravinami, ale gro zostáva dojčenie. A keby som prestala dojčiť v pol roku z nejakých brutálnych dôvodov, neviem, čo sa musí stať, nestane sa to, lebo ja neviem stratiť mlieko zo dňa na deň, môžem ho mať menej z nejakých dôvodov, nejaký stres, niečo sa stalo, nejaké strašné, ja neviem, úmrtie v rodine, veľmi ma to dá dole položí. Ale ja to mlieko nestratím, že ono zmizne. Tam tie alveoly mechúriky zostanú, oni budú čakať aj rok a pol, aj 2. A budú čakať, či sa majú naplňať alebo nie. Ja musím znovu dať stimul, zozbieram sa a idem ďalej. Ale keby, tak ja nemusím ísť kúpiť žiadne umelé mlieko. Dieťa je strávu. Toto je len... To u nás bolo takto, ten prechod bol jednoducho taký plynulý. Samozrejme, my sme keď si spomíname to zavádzanie prekrmov, tak sme sa určite držali nejakých vecí, že presne tie alergény a tak ďalej, ako zaviesť. Môžete sa, každý sa drží iného. Každý nech si ide podľa seba, presne tak, áno. Niekto sa drží veľmi príkro, sme ľudia rôzni. Niekto ide voľnejšie. Keď som bola na konferencii, si nepamätám, kde to bolo, sa mi zdá, že v Berlíne, ten lekár sa mi strašne páčil, taký Talian, a on sa venoval dojčeniu a povedal takú vetu, že v 9. mesiaci bude jesť dieťa zo spoločného hrnca. No to tam zašumelo riadne, hej, že prečo by malo jesť z hrnca spoločného, že ešte musí mať ako svoje. A on vraví, celá rodina sa budete zdravo stravovať, menej to osolíte, okoreníte, oddelíte mu, ale on už musí jesť vašu stravu, lebo ono bude jesť vaše jedlo. Susedia varia inak. Susedia budú zase jesť iné jedlo. Ono sa má približovať tej vašej strave. Tak ale tu je zasa o to, že vieme, že naša spoločnosť je strašne veľa hlúpostí. Ja to sme zase inde, viete. Aj tak to bude jesť. Viete. Môžem ja aj dojčiť, ja neviem koľko, keď ho potom natrepem fast foodom alebo kolami, tak jasné, že... Mne jeden fitness tréner rozprával o tom, že on telefonuje so svojím klientom. A bavia sa o strave, že budeš jesť takto, mäso a tak ďalej, potrebuješ bielkoviny. A on popri tom, ako spolu telefonovali, on bol v McDrive a svojmu synovi kúpil McDonald's, lebo on je teraz nastavený, ale však to, že on je nastavený, to sa netýka zvyšku rodiny. Takže to mi príde úplne že absurdne, na hlavu postavené. Toto je tá umelina. Viete, ako sa hovorí, deti sa nemajú vychovávať. Ja si to tiež myslím, robili sme aj my chybu a ja som ich vychovávala, no brutál veľa chýb som narobila v živote, ako každý. Ale hovorí sa, žite dobre a deti sa pridajú. Menej hovoriť, viacej robiť. Oni pôjdu s vami. To je taký šaman mi v Amazonke raz povedal, že palabras hacen ruido, to je, že slova robia hluk. Že aj niekedy menej, hej, treba. A ruky sú medicína, to hovoril často, taký veľmi zlatý. Taký mám z neho, veľmi ma ovplyvnil, hej, mám ho v hlave. K tomu sa ešte dostanem, lebo to ma veľmi zaujíma, ale ešte by som chcel dokončiť
toto, že tam bol jeden komentár, ktorý vlastne súvisí, že dojčenie a strava matky. Akože teraz ste vlastne načali, že rodičia by mali s príkladom, čiže je nejaká samozrejmá zdravá strava, ale je niečo, že môžeme to rozdeliť ako keby na také dve podotázky, že existuje niečo, čo jednoducho ako keby zhoršuje tvorbu mlieka a existuje niečo, čo zlepšuje tvorbu mlieka? Tak, to, čo zlepšuje tvorbu mlieka, sú to galaktogoga, tam patria určité bylinky v našich zemepisných šírkach, sú to takéto vám aj povedia rastca, fenikelanis, dokonca si to tie mami aj dobre hovoria, musíš jesť zapráženú polievku, je tam tá rastca. Zvyšuje to určite tvorbu mlieka, napomáha to zvýšiť tvorbu mlieka. Potom z takých iných bylín sú to senovka, benedikt, moringa. Na to sa ale robili štúdie, oni signifikantne zvyšujú tvorbu mlieka. Hej, to nie je ako vylúčili tam placebo, čiže to pomáha. A to sa dá kúpiť v lekárni. Dá sa. A potom, ktoré môžu znížiť tvorbu mlieka, sú také látky, väčšinou sú liečivá, napríklad antihistaminika, keď sú dlhodobo používané, antikoncepcia môže znížiť tvorbu mlieka, pseudoefedrín môže znížiť tvorbu mlieka. Takže tam treba dať len pozor, že že si nevšimnem a to dieťa pije kratšie, menej, nevšímam si to. Hej, a potom sa mi odstaví, bude mať 8-9 mesiacov, alebo dám veľa jedla tomu dieťaťu príkrmov, nahrádzam na miesto dojčenia, toto nás môže odstavovať často, úplne zbytočne. Ja to jedlo mám len prikladať. Takže áno. A vyslovene strava matky? Strava, akože je nie. také, že, Mala by jesť pestro. Ja nemám rada toto, čo nám ešte dávali, a keď som bola mladá, tak som dostala taký papier. Dokonca nás učili ešte aj na veteríne, že všetko na K nafúkuje. Kapusta, kel, kaleráp, karfiol. To dávno neplatí. Niekoho nenafúkne nič a niekoho nafúkne pohľad na kapustu. Hej, viete, že to je ako aj placebo hrá veľkú moc, ale mali by sme jesť všetko, aj tie ženy, ktoré dojčia a možno v malých množstvách. Poviem príklad. Dnes je 20 jahôd, ale zje 4. Hej, alebo zje koláč, lebo mama urobila koláč. My by sme mali žiť trošku normálne. Hej, že chápete to, že suroviny, nie... Normálne. Nemám mať ultra spracovanú potravinu. To hádam, tu nebudeme vysvetľovať. To vedia všetci. Dúfam. Podľa mňa všetci vedia, že nemám jesť spracovanú potravinu a mám si doma variť čo najviac. Hej. Takže to si myslím, že vieme. Takže teraz je taká sezóna, idú zeleniny jedna po druhej, ovocie jedno po druhej. Mala by jesť normálne všetko. A čo sa týka tukov, lebo predsa len veľká časť toho mlieka je tuk. Že sú v móde častokrát aj nízko tučné rôzne diety. A ja som mal tu už viacero hostí, že hlavne keď ženy tomuto prepadnú, že to môže byť veľký problém, pretože ten tuk je dôležitý pre nejakú hormóny a tak ďalej, celkovo sústavu. Takže čo si to myslíte? Ja nie som za akékoľvek diety, keď žena dojčí. Áno, nízkotučná dieta je dieta. Je to dieta. Jak je niečo dieta, jak niečo ovplyvňujem, jak niečo pozorujem, je to dieta. Ja mám jesť normálne. Zase v tých normálnych tučných potravinách, to nie sú tučné, hej, normálne mliečne výrobky. Keď máte s normálnym tukom, tam máte aj veľa vápnika. Odstraďovaním sa vám znižuje množstvo vápnika. Takže vy by ste mali jesť normálne. Nie, že tam budú sa tu nastrážiť, nič nebudú jesť a druhou stranou si idú kúpiť doplnky výživy, ktoré ani Boh nevie, ako reagujú. Hej, neviem, čo som z toho prijala, aký tam bol nosič, som to kúpila síce. Hej, je to niečo, už je to vyrobené. Tak normálne využiť toto všetko, čo tu máme, záhradky využiť. A poradím, to je taká moja rada, keď sa teraz narodia deti v lete, tak budú sa prikrmovať v zime. Takže teraz všetci, ktorí majú záhradky, babky, všetci, poodkladať to do mrazničky, pripraviť im to tým deťom na zimu. Nech vedia, že to majú svoje, lebo vedia, či jak to hnojili, čo tam dávali, kde to, čím to polievali. Aby sme eliminovali tie potraviny, ktoré ideme kúpiť. To je len tak na okraj. Ma to napadlo teraz, že? No, určite. A to bola dôležitá podľa mňa téma, lebo chcel som aj zodpovedať nejaké tie veci, ktoré sa vlastne ľudia naposledy pýtali. A ešte tu je vec, v rámci tomu sme sa bavili o tom, že ako keby dosť atakované to dojčenie, alebo ženy, ktoré dojčia, respektíve je to také, že nie úplne podporované. A zase treba aj povedať, že sú atakované ženy, ktoré sú nedojčené. Ktoré nedojčia. Respektíve nedojčia. Nie, áno, to mi veľmi vadí, že máme dva tábory. Áno, že sú to ako keby dva extrémy. Ja to zase poviem na tú našu prvú epizódu. Že
keď sme si zobrali to vlastne to dlhé video na YouTube, že skoro 2 hodiny vlastne malo, to bolo veľmi, veľmi veľa pozitívnych komentárov a boli tam práve ako keby tie ženy, ktoré dojčili, alebo aj keď náhodou tam písali, že nemohli dojčiť, ale že sú rádi, že jednoducho takéto informácie sa dostávajú ďalej. Ale potom napríklad sa dostaneme napríklad na Instagram, kde už máme krátšie tie formáty, tak tam zase bolo veľa takých tých komentárov, že práve tých žien, čo nedojčili. Alebo že nedojčia. Čiže ako keby to je taká zaujímavá paralela, že zároveň aj pre mňa to je taká zaujímavá vzorka, že kto čo sleduje, hej? Ale zároveň ako keby, hej, že jedni ako keby atakujú druhých zasa prvých a vlastne, že toto podľa mňa tiež nie je správne. Nie, že ako urobiť nejaký ten balans? Menej propagovať to, že som nedojčila. To ja poviem za seba, čo ja pozorujem a vidím to v mojej praxi, že mi príde žena a teraz sa s tým stretávam strašne často, aj to poviem s klobúčikmi. Je to novodobý fenomén, novodobá pliaga, hej, čo sa teraz dostalo nám to do nemocníc, prídu s klobúčikmi. V podstate to dieťa, keď je na klobúčiku, to je taká násadka na prsník, tak tam nesaje, hej, pije mlieko. Bude to do času, kým bude to mlieko tiec, keď už to mlieko tiec nebude, lebo sa zníži tvorba tým, že nevysáva všetko, tak bude mať tú maminu 3-4 týždne s tým, že dieťa priberá menej a ono už tam nechce vydržať, lebo len pije. Lebo je ako na fľaši. To potom je lepšie odseť a dať mu to z fľaše, lebo odsajem viac, ako ono vypije. A teraz idem k tomu. Stalo sa mi to v poslednom období asi 3 ženy mi povedali, ako sledujú. Ja nesledujem nikoho na Instagramu, ja nie som nikoho sledovateľka, lebo každý má žiť podľa mňa život svoj a som to zatiaľ nepochopila, hej, ale dobre, však nemusím všetkému rozumieť. Aj tie ženy sledujú nejaké ženy a povedali mi, až taká jedna bola veľmi nahnevaná, že ona si ten klobúčik dala preto, lebo videla nejakú influencerku, ktorá povedala, že v pohode sa z neho dostanete za 2 mesiace, ja som sa z neho dostala dole. Ale to bol len jej možno príklad. Nikto to a nemôže overiť, či to tak aj bolo. Za ďalšie, ja neviem, či ona nemala nejakú nadprodukciu. Ja neviem o tej pani nič. A ona vyšla do sveta strašne veľa ženám informáciu, že je to v poriadku, ten klobúčik. Čiže ona si ho dala preto. Ku mne tá pani prišla preto, že to dieťa sa jej neprisávalo a už nemala mlieko, už išla do umelého. Čiže ja som mala problém, ja som mala dieťa, ktoré sa neprisáva. Znova ho učiť sať. Plače vám, celá rodina musí byť presne nápomocná a to, čo ste zažívali vy, zažívajú oni úplne zbytočne, lebo to dieťa bolo donosené, zdravé, všetko. Podarilo sa to, bolo to zbytočné. Hej, z nejakého, ja neviem, či z lenivosti v tej pôrodnici, či tak si to tam dajte a hotovo. Odišli domov. Oni už potom nevedia, čo sa s nimi deje ďalej, nemajú tú spätnú väzbu. Čiže čo bola otázka? Že ako vlastne propagovať dojčenie a zároveň neatakovať nedojčenie? Oni by nemali tieto ženy, keď nedojčili, kde si vystúpiť a povedať, že je to vlastne v poriadku, ani mne sa to nepodarilo. Hej, toto mne napríklad vadí. Tak ako by nemalo byť, že ja dojčím, pozrite sa na mňa, som tá silná. My nepoznáme sa navzájom, nevieme, aké máme životy. Ja som poznala jednu pani, ktorá mi povedala svoj príbeh a vlastne nedojčila nakoniec a ja sa tomu nečudujem, ona nemala absolútne žiadnu podporu a bola z domova, čiže ona nemala kde odísť. A ja keby som mu možno videla na lavičke v meste a nebudem s tým pracovať a budem len tá, ktorá kojila svoje deti, tak si poviem, no ďalšia, ktorá hej, ale ja o nej nič neviem. Čiže zmierlivosť by som žiadala trošku, lebo nevieme o nich nič. A zároveň žiadam od tých, ktoré nedojčili, aby to nepropagovali, že je to vlastne v poriadku a nič sa nestalo. Lebo potom tie, ktoré s tým bojovali, trebárs ako vy, za tým, že vaše deti, vaša manželka dojčila, je veľa práce, odriekania. Je to v podstate obeta, neviem, či je tam veľa tej práce. Aj vašej, lebo ste museli podporiť v tom. Musela byť zabezpečená, aby mala ten kľud. Všetci do toho vstupujú. Je tam za tým veľa úsilia, energie a potom to niekto zhodí zo stola, že veď my robíme to isté. Tiež to nie je správne, viete. Určite. A táto pani, keďže sa veľa snažila, dala tam veľa úsilia, energie, času, veľakrát aj nespí. Tá aj prispieva do zdravotníctva, jej deti budú zdravšie 100%, majú nižší nábeh na obezitu, nižší nábeh na cukrovku, na srdcovo-cievne ochorenie. To nevidíme teraz, to budeme vidieť o 40 rokov. Ale ona vlastne
prispela dvakrát tomu svetu, lebo nevyrobila žiaden waste, žiaden odpad, lebo dojčí, žiaden, čo je ďalšia stránka nedojčenia. A podporila dieťa v tom, že sa vyvíja zdravo. Podporila jeho imunitu, celý jeho vývoj, mozog, všetko. Čiže nezaťažila zdravotníctvo do budúcna. Tak zaslúži si podľa veci, mňa... ktoré ľudia ale nevidia. Ale treba o tom hovoriť. O tomto treba hovoriť. Tak si zaslúži našu úctu. A nie, že sedí v reštaurácii a príde ju požiadať, lebo to sú reálne prípady, a príde ju požiadať čašník, nech buď prestane dojčiť, alebo nech opustí reštauráciu, lebo pánovi oproti to vadí. Lebo to sa stáva. Toto nesmie byť. Toto je tá škodná, čo nám tam je. Toto je zle, áno. Alebo to vadí nejakej pani. Ja si myslím, že pani sa dotkli sme sa jej slabého miesta. To je to o tých traumách, o ktorých hovorím. Im to niektoré, naozaj. Ja som čítala takú krásnu knižku, veľmi taká maličká, ale krásna, že prečo na dojčení záleží. Ide celým spektrom. To je názov tej knižky? Nie. Hej. Why Breastfeeding Matters, alebo tak nejak sa to volá, taká maličká. A tam prechádza všetkým, že prečo je to dojčenie potrebné a tak. Dokonca tá pani upozornila na to, ktoré ste nedojčili, bude pre vás táto kapitola veľmi boľavá. Možno ju preskočte. Hej? Že idete tou spoločnosťou. A popisuje, robila si takú veľkú štúdiu, asi 3000 žien tam popisuje, mohli jej písať. Môžete aj mne písať, ktoré ste to zažili. Urobíme si štúdiu Slovensku. Čo pociťovali, že nedojčili? Tam bol hnev, strach, smutok, frustrácia, potom tam bolo nedostatočný vzťah s tým dieťaťom, lebo takto to pociťovala. Darmo jej to nikto nehovoril, alebo jej to nevyčítal. Ona to tam stále mala. Dokonca to popisovali také pocity, ako že im to bolo ukradnuté, ten vzťah. A presne to hádzali na vinu, čo ja to aj vidím, ja to musím popísať. Ide to už aj o tých zdravotníkov z tej pôrodnice. Sa to tak ako zľahčuje, že však veď nevadí, dajte si fľašku, to potom doma pôjde. Veľakrát to už doma nejde, už to potom nejde. Už oni vlastne nevedia, čo majú robiť tie ženy. Takže je to tu také podprahovo vyplížené v tej spoločnosti. A toto je problém podľa mňa. Toto. Podľa mňa jeden z tých veľkých problémov sú, vy ste to už vlastne načali, influenceri samotní. Veľký. Lebo napríklad u nás to funguje takým štýlom, že tiež máme spolupráce s nejakými firmami, s nejakými značkami, ale je to tak starostlivo vyberané, že tu prakticky celý tím musí byť jednoducho s tým nejakým spôsobom v pohode a musí byť za tým niečo a musíme vidieť jednoducho, vyskúšať si to samozrejme na sebe a vidieť nejaké zloženie, čo najväčšia čistota a tak ďalej, že milión vecí. Ale každopádne, keď dajme tomu niekto teraz začne robiť nejaký typ obsahu jednoducho na sociálne siete a zrazu má 10-20 tisíc odberateľov, doteraz sa tým neživil a zrazu mu príde spolupráca, dajme tomu, od nejakej firmy, ktorá vyrába umelé mlieko. Tak je to možno prvotný zdroj zárobku pre toho človeka taký iný, doteraz čo chodil do roboty a toto mal ako hobby a zrazu vidí, že z toho môže mať peniaze, tak je mu jedno, hej, že či propaguje niečo super, alebo že či to môže niekomu uškodiť, alebo že či to možno nie je úplne optimálna rada, ktorú by mohol ten človek dávať. Jednoducho má z toho peniaze. A to je vidno, že toto nie je ojedinelé, že influenceri majú spolupráce s firmami, ktoré predávajú umelé mlieko. Mám pocit, že dnes žijeme v dobe, kde má problém so štítnou žľazou takmer každá žena. A keď sa to začalo týkať aj mojej manželky, začal som hľadať hostia do Troškastu, ktorý mi o tom povie viac. Tak som natrafil na výskum dnes už bohužiaľ zosnulého profesora Turianicu, ktorý vyvinul tento olej, Fortuna Vitae. Je to olej obohatený o organicky viazané formy jodu, pričom jod je jeden z kľúčových prvkov pre normálne fungovanie štítnej žľazy. Štítna žľaza je malý orgán, ale ovplyvňuje obrovskú časť toho, ako sa cítime. Metabolizmus, energiu, vitalitu, aj celkovú rovnováhu tela. Ak aj ty cítiš, že chceš podporiť svoje telo prirodzenou cestou a začať pri základoch, odporúčam ti tento olej. Ja s manželkou ho užívame tiež a ty ako náš posluchač ho môžeš získať s 10% zľavou. Na webe www.olejprezdravie.sk zadaj zľavový kód TROSHKA, zľava je tvoja. A zase vidíte, ide to tak ako keby podprahovo. Ona povie, ale tak u mňa to nebolo možné, pozrite sa, teraz tam vyfotí to svoje dieťa.
Akože aké je super, že to bude chváliť. Toto tiež, každý má svoje dieťa najradšej, čo si budeme hovoriť, hej, ale je tu 8 miliard rôznych ľudí. Nikto nie je lepší, horší, každý je nejaký. Nie sme my, naša rodina najlepšia aj napriek tomu, že sme nedojčili. A nie sme naša rodina super, lebo sme dojčili. Urobili sme všetko, čo sme mali, jak nás príroda nastavila. A využili sme potenciál tých detí, lebo určite, keď vy sa na svoje deti pozriete, tak sú rôzne aj výzorovo, že áno? Inak vyzerajú a sú totálne iní. Lebo aj tým, že sa dojčili, vyvíjal sa inak mozog. Tým, že mali mlieko, oni mali každé iné mlieko. 100%, keby sme išli na zloženie, na pomer látok, a to nevieme zistiť, lebo mení sa počas dňa, počas mesiacov sa mení, je špeciálne pre to dieťa. Vy využijete, vyberiete potenciál z toho dieťaťa, ktoré sa narodilo a z neho bude dospelý človek. Na to slúži to dojčenie. Na to. A potom to nie je len dojčenie, že ja mu dávam mlieko a mám ho na sebe. To je presne to, že vy ako otec si všímate, vy ste boli bokom, potom si všímate, že to dieťa ide za mamou. Vy vlastne s ním rastiete. Toto je dôležité, to je to, čo nikde vám nenapíšu, všade bude dojčenie, poskytuje toto, tieto živiny, nedojčenie, poskytuje, toto ste mu zobrali a to je boj jeden proti druhému. Takto nedojdeme ďalej, keď budeme vymenovávať, čo všetko v tom lieku je a čo tu všetko nemáte. A oni si povedia, ale čo by však dobrý je, pozri sa, asi nemajú pravdu. A oni nevedia, aké by to dieťa bolo. Už nikdy to nebudú vedieť. Nikdy sa to nedozvedia. Áno. To je práve to, že sa nedá spätne zistiť, že aký je skutočný potenciál toho daného jedinca, keď už človek spraví nejakú chybu. Alebo tak zase, ako ste aj vypovedali, všetci robíme chyby. Proste nikdy to nebude, že je 100%. Ale treba sa z nich poučiť. Toto je dôležité, nie ich nerobiť, budeme ich stále robiť. Len keď cítim, že mi niečo vadí, napríklad spomenuli sme tie ženy, ktoré sa pustia, tie influencerky, však ja to viem, že áno, a pustia sa do toho podcastu, ktorý som mala, dotkla som sa ich slabého miesta. Tam je dôležité to možno sa nad tým zamyslieť, prečo mi toto urobilo, prečo mi to urobilo ten hnev, že urobila som preto dosť. A keď nie, tak si to len zvedomím si to a nebudem to ďalej šíriť, ale poviem, vieš čo, ty urob preto viacej, ja som urobila možno málo. Ja už sa nebudem bičovať za to, ale nebudem ani haniť tie, ktoré robia. Toto ja vnímam ako problém. Poďme sa dostať aj k tomuto. Tento papier, čo tu je, táto práca, čiže Formula for Disaster, čo znamená formula pre katastrofu, keď to tak voľne preložím. Zaujímavé. Čo je toto je vlastne? Že robilo to tá IPFAN? Áno. Čiže nejaká organizácia, ktorá ochraňuje alebo obraňuje dojčenie? Ani je tam food, tuším, je to International Baby Food and Academy. Niečo takéto. Zaoberajú sa ochranou detí, výživy detí na svete. Oni toto robili špeciálne, neviem, či to nerobili za Áziu, India, tuším, indickí zástupcovia toho. Bolo to v 2017 to vyšlo. Ako strašne nedojčenie vplýva, v podstate spôsobuje katastrofu klimatickú na svete. Aký vplyv to má jedno dojčené a nedojčené dieťa. Dojčené dieťa nepotrebuje nič. Tá mama nevyprodukuje žiaden odpad. Nič, 0, 2 ruky, hotovo, koniec. Nedojčené dieťa, koľko potrebuje krabíc, fľašiek, koľko vody sa spotrebuje len na výrobu 1 kilogramu toho sušeného mlieka. Tuším 4700 litrov. Ale my sme to tu vlastne aj mali napísané. 4700 litrov sa vody spotrebuje. 4700 to nepoznáme tie zdroje. Za kilo, tak to presne. Na kilo sušeného mlieka. Áno. Teraz sa tam používajú tie obaly, koľko stromov je preto vyrúbaných, hej, aby sa použili papierové obaly, potom sú tam alumíniové obaly. 10 až 40 krát viacej je vyšší obsah alumínia, teda hliníka v umelom mlieku v porovnaní s materským mliekom. Teraz, keď si predstavíme, že to musia na to miesto všetky tie komponenty mlieka všetko doniesť, teraz sa to tam znovu balí, suší, koľko to je energie, jak sa otepľuje zemeguľa skrz toho.
A koľko tých krabíc to dieťa zje? Tak ono stále platí to, že najlepší produkt je žiadny produkt. Presne. A toto je teda ďalší produkt navyše. Áno, A to sa bavíme o tom, že toto neplatí samozrejme len o umelom mlieku, ale my sme sa celom bavili svete. pred rozhovorom, že veľa ľudí hovorí, že keby všetci jedli, ja neviem, mäso a organicky pestovanú zeleninu a neviem čo, že by sme nemali kde čo pestovať a tak ďalej, čo je bola naopak hlúposť, pretože my vyrábame milióny zbytočností, absolútne zbytočných vecí, hlavne čo sa týka stravovania sa, čo sa týka možno môžeme povedať nejakých liečiv, že nechcem povedať, že sú zbytočné, ale možno sa vyrábajú viac, ako by sa museli, pretože keby ľudia možno mali normálne nastavenú stravu, dojčili a tak ďalej. To nie je možné, to je 100%, to je koreluje s tým, to je proste tak. Určite, hlavne z toho na tej globálnej škále určite. Keď aj pôjdete do severských krajín, tam nebudete vidieť obezných ľudí, že všetkých, hej, že ak idete ulicami. Proste oni aj napríklad, čo sa týka OECD, tuším, to hovoril doktor Stránsky, že oni intelektuálne, jak skúmajú deti na svete, ako ideme intelektom ideme dole. Severské krajiny si stále držia svoj priemer. Idú tak vedome. Oni sú všetci vonku. Oni netrávia čas vo vnútri. Oni všetci sú vonku, oni krajajú zeleninu vonku. Tam sa nejde vonku, len keď je narazový vietor, tuším. Hej, som si počula, nejaký lekár tam žil a to rozprával, že všetci sú stále von. To je o tom uvedomení, že potom jasne príde nejaký influencer a mu zaplatia. A to už je otázka na jeho charakter, hej, to už ja nezmením. Ľudia, ktorí ho budú sledovať, tak mu budú nabíjať stále, nech ho nesledujú. No ale to je obraz spoločnosti. Koľko ľudí sleduje jeho, vie to, že to robí, taká sme spoločnosť. No, tak to podporujú ďalej. No jasné. Áno. Keby sa to cez ten zľavý kost toho influencera nepredávalo, tak tá spolupráca tam jednoducho nie je. Presne tak. Hej, čiže to zase netreba na to moc vysokú školu, to stačí len pozorovať, hej, viete. No. Ten najsilnejší nástroj máme všetci v peňaženkách a my o tom vlastne rozhodujeme. Hej. A teraz to už nie je len, ani by som možno nepovedal, že len v peňaženkách, ale aj, že ten čas, ktorý všetci trávime na tých sociálnych sieťach, tak kde ho trávime, ako ho konvertujeme, tak to je niečo, čo je veľmi silný nástroj a rozhodujeme o tom, komu dávame moc. Čiže to už samozrejme každý nech si zváži, že koho sleduje. Nikomu nezakazujem nikomu sledovať, ale je to také, že je veľmi ľahké sa zapredať tam na tom internete. Lebo tie peniaze sú zaujímavé pre tých ľudí. A si človek povie, že OK, však chvíľku môžem klamať a zarobím si na nový dom a bude vybavené. Aj možno tak som preháňal, hej, ale môže to byť aj tak v mnohých prípadoch. A ja som taký utopista, vždy si myslím, že tak toto tu budeme robiť, ale nakoniec idete a vidíte, že peniaze neporazíš, že to je proste, mne sa to zdá, že to je boj s veternými mlynmi. Ale má to stále význam, lebo každá žena, ktorá napríklad k tomu sa venujem, keby to len jedno to dieťa ovplyvnilo, ja som šťastná za každé dieťa. Ja to tak vnímam, že každé jedno dobré. A to sa bude tak rozširovať, možno o 20-30 rokov budeme vidieť viac výsledkov, že si budú navzájom pomáhať. Povedz odpovedať ešte nejaké technickejšie informácie, čo sú mám poznačené, aby sme na to nezabudli. Čiže môže byť žena tehotná a dojčiť zároveň? Áno, to je štandard, to nie je vôbec také nič výnimočné. Na to existuje milióny žien dojčili popri tehotenstve. To už máme overené, to keď tu niekto začne spochybňovať, to je ako regres totálny, to nikto nesmie spochybniť, to už vieme. Ja mám veľa takých žien, takých matiek poznám. Stane sa akurát to, že sa poníži tvorba mlieka, to je normálne, lebo má viac progesterónu v maternici a on ide trošku proti prolaktínu. Čiže môže nastať taká situácia aj v závislosti od toho, aké staré mám dieťa. Keď sú staršie tie deti, ktoré majú rok a pol, im už niekedy až tak nevadí tento mlieka, oni tam zotrvajú, oni sú tam radi, či im ide alebo nejde, tak prejdú tým tehotenstvom aj s tou zníženou tvorbou mlieka. Okolo 4. mesiaca sa začne tvoriť kolostrum, je menej, aj tak pije to kolostrum. Keď sú mladšie tie deti a otehotnie skôr, trebárs tá žena, tak je tam predpoklad, že sa môže odstaviť, že mu môže vadiť, že nemá tam ten tok. Hej, toto sa môže stať, ale ja nemám odstavovať dieťa od dojčenia. A je perfektné, keď mám
deti, že sa tandemovo dojčia. To zase vyvolám vlnu. Čo to viem. znamená? Tandemové dojčenie je, keď sa dojčia dve deti naraz, staršie a mladšie. A aby sme to teraz toho neurobili tu, že ježiša, hej, sekta totálna, že teraz už všetci sa budú... Aha. Je to veľmi dobre aj pre to staršie dieťa z toho ohľadu, že príde nový súrodenec na svet, mám tam 2-3-ročné dieťa. Čo to dieťa bude žiarliť? To nemusíme na to študovať žiadne psychologické príručky. Jasné, že bude bojovať o tú mamu. A v tej chvíli, ako ono sa rovnocenne dojčí, neznamená to, že teraz tam bude piť 10 krát denne, tak ako ten novorodenec, ale ide tam pred spaním, po zobudení, potom jasné, po tom novom dieťatku, ktoré prišlo, tak tá mama mu dáva signál, že si na jednej úrovni, nič sa nezmenilo. Oni krásne prechádzajú tým detstvom, oni dokonca mávajú aj dobrý vzťah, oni pomáhajú tie deti, neupozorňujú na seba, nemajú prejavy brutálnej žiarlivosti, aby si ich tá mama všimla. To je vidieť. Takže toto je taká veľmi dobrá... Mňa sa na to veľa žien pýta, na to tandemové dojčenie, že majú málo informácií o tom. Tak, Čiže je to možné, skrátka. Áno, že... jasné, je to pekné, je to super. Tým pádom vlastne, ale ona vlastne si musela držať to mlieko počas celého tehotenstva. No ona nemá možnosť ho nejako, alebo schopnosť držať, to robí telo samo. To nie je tak, že aj mi zavolajú, že môžem si ho zvýšiť, lebo vidím, že sa... Nie, nič nerobte, nezasahujte tam žiadnymi bylinami, nič nerobiť. Nechať to tak, buď to dieťa zostane, alebo nie. To sa ani nedá, hej, to telo si koriguje všetko samo. Takže to nie je ako robota. Tam je za tým strašná inteligencia. Ja som si to všimol u nás, že vlastne čím častejšie je to dieťa dojčené, tak hneď je spätná väzba. Viac mlieka sa tvorí. Čím menej je dojčené, tým menej sa tvorí. To je v podstate ale jednoduché. neuveriteľné, akože to funguje Áno. až strašidelne presne. Áno, ideme tam vedu do toho dávať, ideme to zisťovať, koľko vypilo a takéto to stále, toto počúvam, odvažte pred kojením, po kojení stále. Dostane sa do nemocnice dieťa 3-4 mesačné a už ho vážia, už vidím nebezpečie, hej, už ho vážia pred kojením, po kojení, už jej tam kážu dávať formulu. Pritom na čo? Však nech ho tam dá častejšie. Dovtedy to doma nerobila. Dovtedy nebola zneistená. Okamžite je zneistená. Ja toto vidím, to sú také tie vplyvy, tie také vedecké, viete, také... Škodíme si sami sebe veľakrát. No. Čo spánok a dojčenie? Lebo to zasa naša skúsenosť, to spánok bol na veľmi, veľmi nízkom mieste. Na našich rebríčku hodnôt. Čo to znamená? To znamená, čo to bolo? že tak my sme dokonca museli ju vyslovene budiť, hej, čo všetci hovoria, že keď decko spí, tak ho nechaj spať. My sme bohužiaľ jednoducho museli, lebo fakt, že ako som už povedal, chudla. Ale ja neviem, že teraz mám pocit, a niekde som to tuším, že aj videl na internete, že sú už nejaké také online kurzy, že ako jednoducho sklbiť tieto veci, že aj kvalitný spánok, aj dojčenie. Aj som videl také veci, že nedojčiť deti v noci preto, aby si matka jednoducho oddychla. No neviem, že aký máte vy vlastne k tomuto postoj? Tak teraz veľa tam toho bolo a veľa ma napadlo a veľa aj negatívneho, lebo vyrástla nám tu ďalšia skupina spánkových poradcov. A začíname ísť proti sebe, vidím, že veľmi veľa detí spánkoví poradcovia dajú dole z dojčenia, lebo ich klientela je mama, ktorá prišla, ktorá nespí, alebo spí málo, ale možno len preto, lebo má dieťa si v postielke, keby ho dala k sebe do postele, bude spať v určitom období málo, okolo tých, keď prejde cez pol rok, tak tie deti sú častejšie hore, budia sa, v podstate ju chcú len držať. Im ani nejde o to mlieko, nie sú hladné zbytočne im dávať kaše. Oni sa boja, že tá mama odíde, ten mozog sa vyvíja a oni prídu do takého obdobia, volá sa separačná úzka, myslia si, že sa nevráti tá mama, tak ju držia. No a keď ho bude mať pri sebe, bude síce spať pličie, ale bude spať. Ale keď taká pani vyhľadá nejakého spánkového poradcu, aj veľmi známu spánkovú poradkyňu, a tá už nevie kam skonopiť, tak jej strach, lebo jej tá pani zaplatila, ona potrebuje to vyriešiť, aby spala, tak povie, a teraz poviem, že to tak fakt je, že odstaviť. Odstavte dieťa, lebo už vám to škodí. A to dieťa má 7 mesiacov, 6-7. S tým sa reálne stretávam. Tak teraz čo tá mama má robiť? To je... Ja vám poviem, ako by sme boli v prírode, keby sme boli, alebo keď sú ľudia v tých kmeňoch, jak to robia. Oni sa budia hocikedy.
Tam nie je, že niekto nariadil, že o 8 sa ide spať. Oni idú spať, jak zachádza slnko, idú spať. V noci sa tie deti zobudia, niekedy sú aj 2 hodiny hore, oni sú s nimi hore. Potom vyjde slnko, zase sa teda preberú. Idú s tými deťmi, kedy spí, nikto nepozerá na žiadne hodiny. Toto je normálne. Takto ľudia žijú normálne, tak by sme žili. My potrebujeme na všetko zase nejakú hodinu, poradcu, číslo. Nie je dobre to je. Prečo to nie je dobre? Lebo všetci to komentujú. Lebo povie ona, bože, som taká nevyspatá. Mne sa to stávalo. Ja som mávala dieťa v postielke a stále som nespala, bože, mala by spať. A všetci mi to okolo povedali, tak ti nespí, bože. Naša bola taká zlatá, ľahla a spala. A teraz viete, ja sa konfrontujem s tým, čo som počula. Tak Ježiš, mala by spať, tak som ju tam sumel som jej dala, nech teda spí. Kým som ju nevybrala, nedala k nám do postele a bol pokoj. Sice sa kojila, ja som sa na to vyslovene vykašľala, som si povedala, kašlem na to. Dala som ju do postele. A síce bola prísatá, ale sme spali. Asi nie hlbokým spánkom úplne, ale spali. A to treba povedať, že príroda to nastavuje tak, aby ste spali toľko, koľko treba. To treba povedať, že to je veľmi individuálne, Presne. lebo napríklad zasa môj syn, tak ten relatívne v pohode spal oproti tomu, čo sme zažili vlastne pri dcere. Takže je to zasa veľmi individuálne. Musíte ísť s tým dieťaťom konkrétnym, ktoré máte. Tak. Tak. Ale je to určite závisí od toho, že v akom mentálnom rozpoložení je tá matka. Lebo som si zase všimol, že my sme, tým, že to už druhé dieťa, tak sme boli vo mnoho väčšej pohode. Tak možno aj toto podľa mňa na to vplyvalo, lebo zase mi jeden psychológ hovoril, že vnútorný svet dieťaťa je zrkadlom vnútorného sveta matky. Čiže pre mňa to bolo také, že ono sa tie veci dajú riešiť na viacerých úrovniach. Určite. Nie len na tej jednej, že teraz toto dojčíte. Tak keď niekto povie, že dieťa sa zobudí preto, že je hladné, tak to je iba jeden z miliard dôvodov, prečo sa to dieťa mohlo zobudiť. Áno. Keď tu bude sedieť niekto iný, povie niečo iné. To je normálne. Ľudia neberú teraz zase, že všetko, čo som povedala, určite, možno o 10 rokov poviem niečo iné. A pred 10 by som povedala asi tiež niečo iné podľa toho, aké som mala skúsenosti. A ja sa strašne snažím, tie maminy, ktoré ku mne prídu, a oni prídu v rannom tom veku, týždeň, 2 po porode, už teda to riešime, že nedojčia, ale ja nerozprávam len o dojčení, lebo tam je dôležité im povedať, že jak bude spať. Ja to netuším. Vôbec neviem, či vám bude spať o 8 ráno. Neviem. Vy budete jeho pozorovať, nedáte mu žiadne náhrady, cumle, nič. Pôjdete s ním, vy budete vidieť, ono vám bude vlastne hovoriť. A najlepšie je, ja im poviem, keby som vás tu 10 mala naraz a my sa stretneme o mesiac, o 2, pre mňa by bolo super, keby mi každá povedala, že to má inak. Vtedy som urobila dobrú robotu. Lebo tie ženy pozorujú svoje deti. Nie nejakú jednu knihu, alebo čo ja som teraz presne v tej chvíli povedala, to je chyba. Lebo ja tiež napríklad poviem, že nie som za nosenie v perinkách. Lebo majú spojené nožky, sú tam veľakrát prehriaté, sú mimo matku. Ale keď mi povie mama, ju toto ukľudní, fakt, keď ju tam dáme, no tak to robte. Tak nebudem, však aj tak ju stade raz vyberiete. Viete, nebudem si tvrdohlavo tvrdiť, že teraz. Treba si podľa mňa aj nastaviť nejaké také, že nejaký rebríček možno priorit. Určite. Že čo je vlastne najväčšia priorita. Áno, presne tak. Áno. Lebo keď tam niekto bude mať na prvom mieste, že môj spánok, tak vy môžete sa aj na hlavu postaviť, ale to dojčenie nebude väčšia priorita. Ja môžem urobiť čokoľvek, keď tá druhá strana neurobí nič dohromady, to je mojich 50% krát 0% je 0. Presne. Výsledok je taký. Možno viete, čo by som tak povedala, že tak trošku sa tak zamyslieť, len otvoriť myseľ, nič iné. Nehneď bojovať proti všetkému, že čo poviem ja, alebo niekto iný, hneď tam tak ako bojovať. Zamyslieť sa a povedať si, že tak viem s týmto zabojovať, viem toto, že dám si ju k sebe treba do postele, keď sa toho spánku, keď sa o tom rozprávame, zlepšilo sa mi to trochu. Áno, no tak ma už nezaujíma, či mi niekto povie, že spí celú noc. Keď ja to mám lepšie a viem to ja teraz zvládnuť a mali sme lepšie dni. A teraz zase nebudem to robiť, lebo povedali, že to 5 rokov sa musí kojiť, či koľko, lebo tá suseda 5 rokov. Zase to je číslo. Hej to, no. Čo vieme povedať k jazyku? Postavenie jazyka a toto celkovo. Veľmi dôležitá vec. Lebo ovplyvňuje to
lebo viem, že to má to dojčenie samotné má veľmi veľký dopad na ten jazyk a že ako to vlastne sa potom nesie do konca života. Do konca života. Keď ho nemám dobre postavený na začiatku, tak do konca života. Ovplyvňuje to dýchanie, postavenie krčnej chrbtice, postavenie zubov, kazivosť zubov, ovplyvňuje to nosové otvory, veľkosť nosových otvorov, hltanu. Jak ho mám neposadený správne, čo je posadený správny jazyk? Musí byť vyplazený dostatočne ďaleko. Ten jazyk vlastne, toto sme nepovedali, to je dôležité. Tým sacím reflexom sa vyvíja aj čeľusť. Príroda s tým počíta, že to sa bude diať, aby sa tá čeľusť, ktorá je malá, lebo to dieťa je v maternici opreté takto hlboko a mávajú aj kratšiu túto brátku, tak ona sa musí dostať dopredu, aby tie horná a spodná čeľusť boli v opozite. Aj na to slúži to dojčenie, hej, na všetko, aby sa správne vyvinuli svaly, úpony, všetko, aby sedelo tak, jak má. Takže má ísť jazyk dostatočne dopredu. Vlastne robím tým milión vecí, dostáva sa to dieťa k mlieku, lebo je pod tou bradavkou, tam je to mlieko. Ale zároveň robí ten pohyb v ústach, ktorý má. Keď spí to dieťa a má dostatočne dlhý jazyk, taký, ako ho má mať, keď spí, tak nespáva so zatvorenými ústami, ale spáva so zavretými a má opretý jazyk o podnebie. Tým pádom podnebie zostáva takéto ploché. Ako náhle podnebie, horná čeľusť, tá kosť, horné podnebie, tvrdé podnebie, sa začína nám pod vplyvom cumlíkov, fľašiek, otvorených úst, lebo dieťa má trebárs prirastenú uzdičku, má jazyk vzadu, tak sa mu začína miesto takého plochého formovať také gotické sa volá, vám zužuje nosové otvory. Keďže mi zužuje nosové otvory, ten človek, keď už bude prijímať menej vzduchu, tak bude naťahovať hlavu dopredu, aby prijal viac vzduchu, tak bude mať problém s krčnou chrbticou. To má ďaleko siahly dopad. Potom tí ľudia často trpia spánkovým apnoe. Dýchajú s otvorenými ústami, majú menej kyslíka v tele. To má dopad na všetko. To je to, čo my vieme, čo my nevieme ešte. Ja stále hovorím, čo my nevieme, toto by ma ešte zaujímalo. A vlastne to už aj nechcem vedieť, ale takto príroda dala, tak to tak mám robiť. Mám všetko pre to urobiť, hotovo. Takže jazyk je dôležitá vec. Čo tie uzdičky? Áno, treba to dobre posudzať. To je podľa mňa kontroverzná téma. Joj, to bude navždy. To je medzi doktormi kontroverzná téma na svete. Pretože existuje veľmi veľa klasifikácií, či je to prirastená uzdička, či nie je, na koľko stupňov. Každý sa drží nejakej inej. Niekedy sú tie uzdičky také, že sú sporné. Je tam, nie je tam. A ja to tak mávam, že nie som si istá, či je alebo nie je. A pošlem toho, opýtame sa, hej, a keď sa zhodneme dvaja, traja, tak dobre. Niekedy som si ja istá, že je a doktor povie, že nie je. A ja som si istá, lebo to vidím, hej, že mi to tam vadí. To nie je len ako sa pozriem do úst, to musím aj prehmatnúť, zistiť, kam až ten jazyk ide, keď to dieťa sa je. Takže áno, bude to kontroverzná téma, ale snažíme sa to riešiť odborne. Veľa lekárov už to vie, už aj posielajú, aby urobili to frenootomiu. To nie je žiaden vymyslený zásah. To je práve to, že ja som si to tak troška študoval, pretože my sme to museli absolvovať. Áno. A práve som sa dočítal, že čím skôr to človek spraví, tým lepšie pre to dieťa. Pretože, keď to tam je, áno. Keď to je nádych. No áno, ale v tom slova zmysle, lebo napríklad ja si pamätám ešte, keď som bol na základnej škole, že jednému môjmu spolužiakovi to robili a to neviem koľko dní vlastne išiel do školy a keď to robí človek malému decku, tak ono za 6 hodín nevie, že sa niečo dialo dokopy. Zase preháňam, hej, ale fakt to bolo tak, že tam chvíľku tiekla krv a ono sa to hneď, veľmi rýchlo sa to zahojilo. Ono je to o tom, keď je ten jazyk krátky a my vieme, že je krátky, tak tam máme obmedzenú pohyblivosť celej sanky, všetkých svalov, ktoré tam majú ísť, lebo ten pohyb má reštrikciu, čiže robí len takýto plítučký pohyb. Čiže tieto svaly nie sú vôbec ako atakované, že by mali niečo robiť. Jak ja posuniem ten jazyk, ak je to nutné, že to tam vidím, že nie je na správnom mieste, ak my ho povolíme, za tým pôjde aj sanka, aj čeľusť, aj všetky svaly. Čo posilujete, s čím pracujete, to posilníte. To tak proste je. Má to vplyv na reč, na všetko. To nie je len tak, že sme si tu vymysleli kvôli kojeniu a teraz všetkých tam pošleme, lebo to tak nie je vôbec. Ja keď nemusím, nezasahujem do toho. Ale tiež som len človek. Mohla som sa určite aj pomýliť, aj možno niečo nevidieť.
Hej, že v tej chvíli niekedy sa vám to nezdá, niekedy nevidíte tú uzdičku novorodenca a zbadáte ju neskôr o 3 týždne, o mesiac, jak ten jazyček rastie. Už je to zase zaznávané, to posteriorné frenulum. Anteriorné sa hovorí to, čo vidíte. Je to také väzivko vpredu pred jazykom. A potom je posteriorné frenulum alebo posledný stupeň, kde to väzivko zasahuje do jazyka. Nevidíte ho vpredu, ale podľa tvaru jazyka vidíte, že ho to tam drží. Tie sú niekedy najhoršie, lebo tie sú veľmi pevné. A tie nepovolí ani o milimeter. A vidno to niekedy nie pri narodení, ale neskôr, o 3 týždne, ak ten jazyček rastie a vlastne rastie do strán. No dobré, to sa musí všetko riešiť takto? Nedá sa to nejakým iným spôsobom? Respektíve, že tá príroda. Ja sa vždy zamýšľam tým, že prečo by príroda urobila nejakú chybu. A ja som sa presne nad tým zamýšľala pred asi 3 rokmi a som sa snažila čítať, že prečo to tak je a že toľko veľa to vidím. Viem, že ja to vidím často preto, lebo ku mne prídu, ich mám koncentrovane. Nie každé dieťa, čo ku mne príde, mu striham uzdičku, vôbec nie. Ani mu to nedávam. Ale som sa nad tým zamýšľala a toto je filozofická táto otázka. Povede. Že našla som také úvahy, jak sa to dlhodobo nepoužíva, tak to príroda skracuje. Tak to tam urobí. Jak to nepoužívame pri tom dojčení, tak nám to ako keby... Že by sa už prejavila evolúcia tak rýchlo na tom? Ja to neviem. To je otázka pre mňa. Okay. Ale percentuálne sa udáva, že tie úzdičky v populácii sa vyskytujú okolo 16 až 18%. A teraz poviem ja, čo robím ja teraz, jak už som tak s odstupom času, jak to robím dlhšie. Jak tam nevidím žiaden problém a je to mäkké, to si vyskúšate, ako to dieťa saje. Necítite problém, má silný potlak, ďaleko cítite, že sa vám rozkladá po celom prste, mamu to nebolí, v podstate nedojčí dlho, často, úporne, tam je to vidno, keď sa dlho dojčí úplne, že vy robíte, čo môžete, už ani pomaly nemáte kedy spať a to dieťa ledva priberá, hej, je to také neefektívne, nemusí to byť uzdička, môže to byť, že je len na blbom mieste, hej, aby to zase nebolo, tam je viac faktorov. Ale ak tam nevidím problém, ja do toho nerypem. Keď aj tam vidím nejakú, že mohla by to byť, som len človek, že viete, no a to je môj pohľad. Ale rodič sám si to nevie podľa mňa diagnostikovať tomu dieťaťu, že či má uzdičku. Keď nemáte problém, tak to nemusíte diagnostikovať. A keď máte problém, idete na dobré miesto, kde vám to posúdia. Keď máte problém a vám povedali, že to strihli a stále máte ten istý problém, tak treba hľadať ďalej, lebo to možno nestrihli poriadne a s tým sa tiež stretávam. Že mi prišli a povedali mi, že ale veď uzdičku už má strihnutú, ona bola nedotknutá. Ale oni trebárs sa so mnou stretli. Ale možno som sa zamyslela, koľko ďalších žien už bolo v tom, že už je to vyriešené, ale pokračoval problém. Znamená, že ich to hrozne bolelo, nemohli to dieťa prisať. Tam naťahujete intervaly medzi dojčeniami, lebo to tak strašne bolí. Takže keď pretrváva problém, hľadám ďalej. To je ako so všetkým. Dojčenie by nemalo bolieť. Vôbec. Môže, poviem. Zo začiatku určite? Nie. Ani nie, že zo začiatku. Kedy to je, že to nie je ani uzdička zla, ani nič. Keď je tam nepomer medzi puskou dieťaťa a ani nie, že veľkosťou bradavky. Mňa tá bradavka nezaujíma, ale tým, kde je dieťa nastavené na ten dvorec. Lebo môže mať aj veľkú bradavku, len keď ho tam dám zavesiť, tak mi bude visieť na tej bradavke a sa nedostáva k mlieku, lebo tam mlieko nie je to až pod tým. A za druhé ju to bolí. Čiže to treba ale posúdiť. To nie je vec stála, ktorá sa nezmení. Hej, to prejdu 3-4 dní, 5 dní a dieťaťu narastla pusa. Akurát tá mama vie, že tu mám trošku chvíľkový problém, viem to vyriešiť, ale to nie je, že ja som vadná, lebo toto chcem ešte veľmi povedať. Ja sa v poslednom čase stretávam, ale veľmi s tým ma to zaráža, lebo mám pocit, že sa veľa v nemocniciach zmenilo, že už sa inak rodí. Že sa rodí prirodzenejšie, že nastali tam tie zmeny s rodením, že ako keby mali viac možností si povedať, ako budú rodiť a čo všetko sa má diať, že je tam taká väčšia voľnosť, veľmi ma to teší, že je to také, začína sa to otvárať. Ale za druhé, čo ja vidím, máme už takú vedomosť, že už sa to v nemocniciach mení, máme tam výbornú poradkyňu, lenže ja vidím, že už je to ako pod odborným vedením teraz to dojčenie.
Čiže vy tomu prídete, vy tomu veríte, vy tam idete s obrovskou dôverou, že a teraz už to dobre funguje, teraz už tam majú tú výbornú laktačnú poradkyňu a ona im nasadí klobúčik, lebo im povie z prvej od dverí, že to si myslím, že vám sa to nepodarí. Toto nesmie nikto urobiť. Nikto, ani keby to bol profesor. Ja nemôžem ani nevyskúšať, a nie, že vyskúšať raz. Ja musím skúšať aj týždeň, aj 2, aj 3, aj mesiac. Hej, to je čas. To chce čas, priestor. Nie povedať hneď a možno zo strachu, že aby som to rýchlo vyriešila, tak tam nasadím ten klobúk. To dieťa sa tam zavesí, vyzerá to krásne, že však to funguje. Ale to nebude dlho fungovať. O 3 týždne bude mať menej mlieka. A vlastne som jej zarobila na problém. A väčšinou to funguje u tých žien, ktoré majú veľmi veľa mlieka, lebo do tých klobučíkov to mlieko len natečie. Pod vplyvom aktivácie oxytocinového reflexu to je ako vo fľaške, čiže znamená, že tá mama mala veľmi veľa mlieka, keď to fungovalo až 3 týždne. No ale ja som nevyťahovala všetko, zbytok som tam nechávala. Ona to nevie v tej chvíli, keď má to dieťa malé, jemu to stačí. Ale príde do 3 týždňov, do mesiaca, zrazu začne menej priberať, nechce tam zostať. Čo tá mama urobí? Lekár jej povie, dáte už dokrm, lebo priberá málo a už je na fľaši. A vlastne to bola žena, ktorá mohla dojčiť naraz 2 deti. Hej, lebo mala nadprodukciu, tak som ju zaviedla. A tieto majú veľké traumy z toho. Ja to u nich vidím. U nich to zostáva, lebo oni veľmi chceli. Hej, a potom idú tým životom a buď sa s tým vysporiada tak, že bude radiť iným, neurob to, alebo sa s tým vysporiada tak, že nič také sa nestalo. Mali ste to aj vy, ste mi tuším, že vraveli, že keď prišla ako keby matka matky, čiže stará mama. Áno, ja to mám často, keď to tak je. Vždy, 100%. My sa jej nič nepýtame. Príde stará mama s mamou a s dieťaťom a ja sa jej nič nepýtam. Sedí tam, pozerá. Veľakrát vidím, že pozerá aj tak s nedôverou. Kedysi som to tak hodnotila, že bože, že tá mi nepomôže doma, hej, že to ona pôjde proti tomu kojeniu. Dneska to vnímam tak, že možno to aj nechce počuť. Je to pre ňu boľavé, keď jej sa to nepodarilo. Viete, si to predstavujem, že možno to budem odmietať, že nie je to až tak dôležité. A ona to tam vždy spomenula. Ja som sa jej nepýtala a ona povie, to ja som nemohla, to ja som v 2 mesiacoch prišla o mlieko. Hej, a vy jej idete vysvetliť, nerada to robím, lebo to sa nedá, minulosť sa nedá zmeniť. Ale idete jej vysvetliť, že to bolo len preto, že dávala prahobyčajný cumel príklad a prekrývala hlad, znížila tvorbu mlieka. A zároveň jej musíte povedať aj že ona nedostala pomoc, že ona za to nemôže, lebo oni tým trpia. Viete, koľkým z nich sa začne tak triasť brada? Oni vtedy, keď im poviete, že nemohli ste za to, ako že vy ste žili brutálnu dobu, že toto nevieme vrátiť, ale musíme toto podporovať, čo tu ide, lebo už teraz máme tie možnosti, tak im ide normálne ako do uvoľnenia, do plaču. Jedna mama mi raz poďakovala, že som jej uľavila, že ona tým trpí celý život. Že vlastne ona už vie teraz, že nemohla. Že jej nikto len nepomohol. Mala 40 rokov. Viete, že... No, je to... Ja by som sa tam sústredila, lebo viem, že na toto prídu všelijaké a tam bude aj a moja žena nemohla a ja som nemohla, ale to je prejav, prečo to hovoria. Zamyslieť sa nad tým, prečo to hovoria. Keby ich to netrápilo, tak to tam ani nepíšu. To je tá reťaz. To ani nepozerajú. To je tá multigeneračná vlastne reťaz, ktorá sa ťahá. Teraz sa to láme. Musíme im uznať. A musí prísť deň 0. Neviem, či sa to podarí, ale čím viac ženám sa to podarí, tak o to lepšie. A budeme to vidieť výsledky až roky, ale to je... My sme sa tom bavili, keď som bol u vás so synom, kedy to bol možno rok dozadu. A vlastne som hovoril, že moja dcéra, proste ona keď má babiku, tak ju nenapadne dať fľašku. Proste ona si takto, babiku si takto prikladá, ona to bere, akože to je jediná alternatíva, čo existuje. Áno, presne, toto vidí. A my to musíme vidieť vonku. Ja musím ísť z ulicou a ja to potrebujem vidieť vonku, aby to bolo aj malé, aj veľké, aj dvojročné, aj trojročné, aj dvojmesačné, aj hociaké. A keď už toto som chcela povedať, to som zabudla, ale ja to považujem za veľmi dôležité. Ešte tu bude veľa žien s fľašami. To nezmeníme dnešným podcastom ani ďalšími 10 rokmi. Podľa mňa to budeme vidieť pomaly. Ale keď je to dieťa na fľaške, je to obrovský rozdiel, či ho drží vždy mama
vždy mama, vždy obrátené smerom k sebe a vždy len ona. Pre ňo je to obrovský rozdiel, lebo ono je v náruči, nemôže byť desi tam opreté to mať o nejaký vankúš, ono je v náruči a díva sa na ňu. Pre niečo tu ten prsník je a tu mám ja oči, takto to na takú diaľku dieťa vidí. Toto je veľmi dôležité. Keby toto spravili, je to už veľká vec podľa mňa. Aby to nekrmil otec, presne ak si boli nezarábal otec. Hej, a otec si potom sadne, potom babka, všetci sa chcú na tom participovať, lebo už dávno nemali deti. A potom muži robia aj tieto ženské roboty, sú ženštili a tak ďalej. Ja si myslím, že sa to veľmi mieša. Vlastne nikto nevie, kde má kompetencie dneska. Mne sa to zdá, že už to ideme zlým smerom. Ženy aj u mňa niekedy sedia a ten lieta. Hej, aj. A preto by som sa chcel opäť dostať k tomu, že ako to je vlastne v tej Amazónii, keďže vy ste boli s týmito necivilizovanými národmi, že aké to tam Poviem vám, jak som taká, ja mám profesionálnu deformáciu, hej, v tomto, to ja strašne pozorujem. A všade, kde idem, ja sa na to pozerám, ako tam majú tie deti. A odchytila som, mali sme tam na lodi takú indiánku, už asi 40 rokov mala, ale ona žila v tej Amazónke priamo v tých kmeňoch a pracovala tam na tej lodi, varila nám jedlo. No ak som nevydržala, tak som sa išla za ňou opýtať, že ako to tam majú, že či majú aj také, že nedojčia. Ona najprv nevedela, čo ja sa jej pýtam, že akože všetky, ja vravím, že lebo ja robím túto prácu, že som z Európy. A ona hovorí, že vravím, poznáš niekoho, kto nedojčí? A ona nikoho. Nikoho. Ja vravím, že čo používate? Používate niečo na tvorbu mlieka a ona, ako ja vravím, bylinky alebo niečo také a ona nič také. A ja vravím, a čo keď máte menej mlieka alebo tak? Keby ste videl, jak ona mi to odborne začala rozprávať, tá pani nečítala knižky žiadne, jak ona mi to odborne začala rozprávať, ja som skoro odpadla, jak to musíš si zobrať to dieťa, dať si ho tu na hruď a nesmieš ho od seba dať dole, lebo to bebe, oni ako dieťa, to cíti, že ty ho musíš mať pri sebe a vtedy sa ti robí mlieko. Ona mi to odborne začala vykladať. Tak som z toho bola ale neštudovala to, akože, že to iba videla. To žila. My to musíme si čítať, aby sme to išli, ako odborne to rozprávame, tu všetko, ako ten oxytocín. A ona mi to celé popísala tam z toho lesa. Hej, to je... To isté, čo veda popisuje. Áno. A potom som ja hovorila, že lebo oni už nie sú nedotknutí chudáci. Hej, keď som tam bola pred 10 rokmi, som bola nadšená. Ja som si nič nekúpila ani asi pol roka. Ja som bola z toho, tak na mňa to malo strašný impact, toto strašný vplyv. A som bola nadšená, ako oni nemajú ani mobily, ani nič. A bola som tam teraz a tie deti už majú mobily. Už to tam doviedli. Ja vravím, tak nie sú oni múdrejší, len sú pozadu, hovorím. Že to je ako smutné. A už aj tam prišli fľašky, lebo pomaličky z tej Amazonky vychádzajú do tých miest. Už niektorí sa nechcú vrátiť, tie deti, lebo vidia, tam je voda, tepla, všetko, nechcú sa tam vrácať. A ona mi táto žena povedala, no to keď sa dá fľaša, to už potom nejde. Už aj oni majú s tým skúsenosť, že vidia, to nesmie sa dať. Hej, takže... Všetko je taký pokrok, ako sa javí. Áno. Takže... A aké to bolo pred tými 10 rokmi presne, že tá rola toho muža a ženy v tom kmene pri výchove toho dieťaťa? Oni žijú komunitne. Toto nám chýba. Človek od pradávna žije komunitne. Ja by som strašne bola za to, aby ľudia žili viac spolu, aj tie babky a tak, ako možno nemusia bývať úplne v jednom dome, hej, ale aby sa viac navštevovali. Aj som za to, aj keď zároveň hneď vedľa toho hovorím, že nemám rada nájazdy rodín, keď dieťa príde domov, ale len preto, že viem, že tam sa začnú tie spochybňovačky, lebo to máme nastavené medzigeneračne. Ale ideál by bol, keby sme sa stretávali, tie rodiny by pomáhali, aj mami, aj tie otcovia, ale mama nie v zmysle, stará mama nie v zmysle, že daj mi ho, ja ti ho ponosím, ty si choď porobiť. To tam tak nefunguje. Starajú sa všetci. O tie deti sa starajú ako keby spoločne. To je tam také, deti nosia deti. Také 5-ročné deti nosia na chrbtoch deti malé, aj takých novorodencov, kojencov, hej, takých. Že je to také, vy tam vidíte takú spolupatričnosť, málo sa tam rozpráva. To som si všimla, oni málo hovoria, veľa sa pozorujú. Tam je menej slov, a ja tu už veľa hovorím dneska.
Je to ma veľmi zaujímavé, akože fakt, že menej dome hovoria. idú sa Menej človek spolu hovoria. najesť a sú hlavne ticho a Pozorujú sa, ako povedia si niečo, ale hodne menej. OK. Alebo keď sme tam my prišli, možno to bolo len tým, že sme tam prišli ako cudzinci biele tváre. Možno majú pred nami rešpekt. Ale vošli sme do tej ich komunity, do toho kmeňa a oni vás ponúknú tou čičou. Ja som to nepila, ja som mala... Počuli ste o tom? Neviem, čo je to. Tá čiča, to je ich nápoj. Musia to mať od rána do rána vždy urobené. Môžu to robiť len ženy. A oni vlastne musia... rozhryzávajú slinami listy juky a tie tam pľujú do takého ako korita a potom aj tie listy juky mažiarom rozdrtia. To tam kvásí a je to ako taký kvasný nápoj. A muži to musia mať vždy pripravené, keď oni chodia na lov a tak. Tak to tam musia mať celodenne pripravené, oni to pijú. Pre nich je to najväčšia podsta, že vás ako tým ponúknú. Ja som to neochutnala, ale môj manžel áno. A povedal, že je to niečo ako také veľmi kyslé mlieko, také jak možno srvatkové, niečo také. No a potom nám tam dali také, ako že ste si mohli u nich niečo kúpiť. Vyrábajú také tie náramky a toto také indiánske. Ale to všetko tam prebiehalo také, oni si to povedali, naznačili a tam nebol ani hluk, ani nič. Tie deti nie sú v hluku. Oni si tam išli, teraz si to zobrali, vystreli nám to tam. Oni majú takú zvláštnu hrdosť, ale v dobrom to hovorím, že nie sú veľmi takí ako kolová, sa vám tak ako nepchajú. Majú odstup, ale vidíte veľmi jasný pohľad, takú tú prirodzenú ľudskú sebadôveru. Neviem to ani vyjadriť. Ja to tu nevidím. Tu máme buď také uťaple deti, alebo viete, také tie, čo si myslia, že sú majstri sveta. To je také zrovnané. Čo ste vedeli prečítať ešte z tej tváre? Že bolo tam cítiť nejaké utrpenie? Alebo Nie, skôr... žiadne. Oni ničím netrpia. Skôr radosť? Alebo ani to nie? Nie. Vyrovnanosť. Aha. Oni sú spätí s prírodou. Oni veria v prírodu. Oni veria v to spojenie zemie. Pačamama, to je pre nich všetko. Oni si cenia malé veci. A v tom Ekvádore to bolo ešte také silnejšie viac. Oni veľmi brania tú zem. Keby tam oni neboli, tí indiáni, to Texaco to zaberie. Tam sú obrovské náleziska ropy. Neviem, či sa to udrží. Ponúkali im za to peniaze, nech odstúpia tie svoje územia, kde tam žijú. Oni povedali nie. A oni, že budete mať peniaze pre vaše deti. A nie, nebudeme mať ani peniaze, ani územie. Držia sa tam. Vyrovnanosť vidíte v nich. Takú vieru v seba. Taká iná sila je to. My sme nedobre ideme, podľa mňa. A k tej téme, aký je ich prístup k výchove? Veľmi voľný v zmysle, že tie deti tam robia všeličo. Oni, teraz toto poviem zase, oni pracujú aj s nožmi, tie malé deti. S nožikmi, hej, ale oni sú naučené s nimi pracovať, hej, že oni vedia, že je to treba vyskúšané, nebezpečné, ale niečo. Oni tak žijú s tými sliepkami, s tými zvieratami okolo, hej. Je také slobodná výchova? Strašne, áno, áno. Ale ja neviem, taký pokoj by som povedala, pokoj. Ste sa tam dobre cítili. Ježiš, brutálne. Asi tam odídeme raz. Tam zistíte, že nič nepotrebujete. Mne sa možno aj preto páči táto, nie že téma, ja asi možno aj preto inklinujem k tomu, že ja tým, že nám hovorím, vy nič nepotrebujete. Vy porodíte dieťa, ono už nie je nepopísaný papier, ono už niečo s vami prežívalo v tom tehotenstve, ono vyjde na svet, možno aj ťažko. Teraz ten pôrod bol pre mňa ťažký, možno má aj nejaké, nie že možno, má nejaké zážitky, potrebuje ich spracovať, preto aj veľa plače. On chce byť len s vami, to je všetko, čo to dieťa potrebuje, to je nič, nepotrebujete nič z obchodu. Nič. Doma koniec, hej, vonku ísť a hotovo. To je, tak by som to nejak povedala, no. Ja by som toto Amazonom dneska ukončil. Áno. Lebo sa mi to veľmi k tomu páčilo a hodilo. Pretože dneska, keď ako keby zoberiem ten dnešný rozhovor, tak sme išli ako keby o úroveň hlbšie, ako pri tom poslednom. To sme išli viac technické veci. Teraz sme sa viac pozreli dovnútra toho prežívania tých žien a to, čo vlastne prežíva to dieťa. A sme to porovnali presne s takýmto necivilizovaným národom. Akože veľmi
pre mňa veľmi zasa opäť obohacujúce. Pre mňa ste neskutočná studnica informácií, Ďakujem. ale aj skúseností. Takže ja vám pekne ďakujem. No ako veľmi dobre viete, tak tradíciou troška stojí vždy nechať nejaký odkaz. Čo by to bolo tentokrát? Ja by som si veľmi želala v tejto dobe, ja veľmi zle znášam boje jedného tábora proti druhému táboru. Podľa mňa toto je základom všetkých konfliktov. Keby možno aj ľudia, keď aj budú niečo teraz písať, najprv trošku porozmýšľali, stišili sa, pozreli do seba, aj keď robili množstvo chýb, nešli sa vyviňovať ani nič. A možno menej písali. A ak chcú niečo napísať, tak nech je to skôr povzbudivé pre tých ostatných. Ak to má byť niečo negatívne, nech to zakopú v sebe. Tak by som to povedala. Nech to vyventilujú iným spôsobom. Priatelia, keď sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite dať odber, like, komentár a toto bola Jana Mekyňová. Ďakujem. Ďakujem pekne, ďakujem.